Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, milí hostia, dovolte, aby som vás privítal na riadnom obecnom zastupiteľstve, ktoré som zvolal v zmysle zákona o obecnom zriadení. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pani Fraňovú a pána inžiniera Baču. Kto je za? Overovateľov zápisnice. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prednesiem vám návrh programu, ktorým by sme sa riadili. Otvorenie ponuka vystavenia prísľuby bankovej alebo bankovej záruky nám predniesie pani inžinierka Petrániová z Prima banky. Žiadosť o výstavbu novostavby domov a dôchodcov podanie na štátny fond rozvoja bývania. Žiadosť o dočasné ubytovanie v administratívnej budove športový dom číslo 179 pre odidencov z Ukrajiny. Vyhlásenie termínu voľby hlavného kontrolóra obce Hodruša Hámre. Využitie pozemkov parcely CKN 54/2 o výmere 2095 m² bývalé kúpalisko na výstavu multifunkčnej haly pre šport a kultúru. Potom budú správy hlavného kontrolóra, ročná správa hlavnej kontrolórky obce Hodruša Hámre o kontrolnej činnosti za rok 2021, správa o výsledku kontroly hospodárania spoločnosti obecné lesy SRO Hodruša Hámre k 31.12.2021, poďalšie nakladenie s majetkom obce, návrh nájomnej zmluvy na prenájom parcel CKN 220/1 a 220/2 v katastrálnom území Dolné Hámre od pána Milana Tomaškoviča, na ktorom obec plánuje výstavbu zberného dvora. Poďalšie žiadosť o odovzdanie čističí odpadových vôd pri dome číslo 808 do vlastníctva obce. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely CKN 705/1, žiadateľ Lámer Miroslav s manželkou. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely EKN 6691/1, inžinier Kaňa s manželkou. Prenájom priestorov číslo 6 v dome služieb. Žiadosť o dlhodobý prenájom časti parcely EKN 139/1 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ pán Holub Štefan. Žiadosť o kúpu pozemku pod rezervárom obcov Hodruša Hámre od Lesy SR a následné prenajatie tohto pozemku obyvateľom Jalšovej, žiadatelia obyvateľia Jalšovej. Poďalšie žiadosť o zámenu pozemku, žiadateľ pán inžinier Dirbach Martin a Patrik Dirbach. Poďalšie žiadosť o kúpu časti parcely EKN 696 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Šarkárny Štefan. Poďalšie opätovná žiadosť o kúpu pozemku CKN 915, EKN 4041/5 a 4041/1 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ inžinier Lámer Matej. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku EKN 4030/2 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ pán Mary Vladimír. Za ďalšie žiadosť o kúpu pozemku časť CKN 725/3 v katastrálnom území Kopatnice, žiadateľ inžinier Michal Kostolánsky a inžinierka Lakatašová Zuzana. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemkov CKN 1046 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Pomekáčová Helena a Obžerová Kiráľová Kornélia. Poďalšie žiadosť o kúpu časti pozemku EKN 436/2 a 437/1 v katastrálnom území Kopanice, žiadateľ inžinier Lepáček Peter.
Po ďalšie, žiadosť o odpredaj pozemkov CKN 613/2 a 613/3 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľka inžinierka Bednárová Lubica a inžinierka Ološtiaková Lubica a inžinierka Starové Barbora. A na základe požiadavky predsedu majetkovej komisie, ktorý ma dnes ešte žiadal, žiadosť o odpredaj parcely pre pána Gajdošíka Rudolfa, áno? Tento bod, ešte ak budete súhlasiť, zaradiť. Nemáte podklady, dneska ma žiadalo to. Neviem, máte k tomuto pripomienky? A potom bude diskusia v rôznom informácii o zriadení transparentného účtu na humanitárnu pomoc pre Ukrajinu a informáciu o zriadení pracovnej komisie na rozdelenie hospodárenia lesov a práva polovnica Hodruša Hamre, Banská Štiavnica. Máte nejaké pripomienky, čo sa týka programu? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za uvedený program aj s týmto bodom. Všetci za. Ďakujem pekne. Prešli by sme zároveň hneď k prvému bodu. Ktorý nám prednesie pani inžinierka Petraniová a ide o indikatívnu ponuku podmienok vystavenia bankovej záruky za úver štátneho rozvoja bývania pre našu obec. Nech sa páči, pani inžinierka. Čiže na základe požiadavky obce sme pripravili indikatívnu ponuku na vystavenie bankovej záruky vo výške 521 tisíc, je to v prospech ŠFRB. S tým, že obec má u nás schválený limit 1 025 000, čiže spĺňa podmienky, aby sme mu v rámci banky mohli túto bankovú záruku schváliť. Čo sa týka zmluvných podmienok, tam sú dva poplatky. Prvý poplatok je za spracovanie mandátnej zmluvy na základe schválenia bankovej záruky a je to jednorázový poplatok, ktorý sa zaplatí vo výške 0,5 z výšky bankovej záruky jednorázovo. Následne, po podpísaní mandátnej zmluvy, môže obec požiadať o vystavenie záručnej listiny, alebo nemusí. A až keď požiada o vystavenie záručnej listiny, záručná listina sa vystaví v prospech ŠFRB a vtedy je uplatnený ten druhý poplatok, tá provízia za vystavenie bankovej záruky vo výške 0,9 per annum. Štandardný poplatok je od 1,5 do 2, tu sme schválili výnimku pre obec, nakoľko je našim klientom a má u nás celé bankovanie. Táto provízia sa platí per annum a inkasuje sa štvrťročne za obdobie vystavenia bankovej listiny. Čiže, aby sme tomu rozumeli, keď schválime bankovú záruku, podpíše sa mandátna zmluva, zaplatí sa poplatok 0,5 za spracovanie a schválenie bankovej záruky a tá provízia sa začne počítať až vtedy, keď vystavíme bankovú listinu záručnú. Čiže 5 tisíc eur? 0,5, to je 2,5 tisíc. Nie, som povedala, že obec má u nás limit 1 000 000, čiže tých 521 tisíc bude rozpožičanosť asi, neviem, tam 35% alebo koľko tam vychádzalo, zadlženosť teda obca. Čiže jednorazovo 2,5? Áno, jednorazovo 0,5 a potom sa počíta úrok 0,9 v prípade, že vystavíme záručnú listinu. Ak bude žiadať ŠFRB, lebo ona, pre ňu je dôležité, že máte podpísanú mandátnu zmluvu, schválenú bankovú záruku, môže žiadať vystavenie záručnej listiny a nemusí. Okay. Čiže je možno, že zaplatí obec len poplatok za mandátnu zmluvu, ktorou budete deklarovať, že máte schválenú bankovú záruku k žiadosti na ŠFRB a nebude potrebné vystavať bankovú záruku ako bankovú listinu. Čiže ten poplatok 0,9 sa potom nebude uplatňovať. Vystavenie bez zabezpečenia, bez akýchkoľvek záložných práv. Maximálna platnosť tejto mandátnej zmluvy je 3 roky. Neviem, ale myslím, že to spĺňate však. Máte nejaké otázky? Chcem ešte pripomenúť to, že banková záruka ako taká pôjde so žiadosťou na štátny fond rozvoja bývania. V prípade, že štátny fond rozvoja bývania bude požadovať pri podpise
zmluvy, bankovú záruku ako takú, tedy ju budeme uzatvárať. Predpokladaný čas výstavy je maximálne 1 rok, tak sú aj vysúťažené podklady, takže do roka mali by sme splatiť vlastne tú 0,9, sme sa bavili. Ročnú úrokovú sadzbu. Áno, prvý poplatok 0,5 je splatný pri podpise mandátnej zmluvy a na základe tej podpísanej mandátnej zmluvy, ak požiada o vystavenie záručnej listiny, tak sa potom platí 0,9 za obdobie vystavenia. Až bude potrebné. Až bude potrebné. Až nebude a budú im stačiť v podstate len potvrdenie, lebo mandátna zmluva je ako keby záväzný úverový prísľub, že máte bankovú záruku. A vlastne na základe koaličného rozhodnutia po výstavbe štátnemu fondu rozvoja bývania sa bude ručiť po tomto stavu ako takom. A tieto vlastne záruky už budú bezpredmetné. Vráti sa záručná listina, alebo ukončí sa mandát. Čiže to 2500 eur určite? Určite. To tak zahrnujeme a 5000 eur uvidíme. Tak. Dobre, to je maximum, čo to je maximum, môže ako a na to obdobie je to potom ročne, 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 ročne. Tak ešte raz. Ešte raz. My budeme mať tú bankovú záruku, tá vlastne platí 3 roky, ste povedali. A mandátna zmluva platí 3 roky. Mandátna zmluva platí 3 roky. Ako náhle štátny fond rozvoja bude vyžadovať tú záruku ako takú, ako listinu, tak tam sa potom platí ročne 0,9%. 0,9% podľa vysúťaženej ponuky, firma ako taká, ktorá vyhrala súťaž, mala by tú stavbu postaviť do jedného roka. Takže prakticky si musíte uvedomiť, že ak by bolo potrebné, tak 0,9% minimálne budeme musieť zaplatiť a mali by to skolaudovať do jedného roka. Ale tá otázka tak je stále, že za ako dlho sa postaví? Tam je v zmluve napísané, že od odozdania staveniska by mali postaviť do jedného roka. Čiže ak by sa vystavila tá záručná listina, z ktorej sa platí 0,9 poplatok a vy nahradíte to záložným právom, tak šofér vráti záručnú listinu a my v tom okamihu vlastne ten poplatok stornujeme, tých 0,9 zastavíme. Máte nejaké ešte otázky? Keďže nie, dávam hlasovať. To je za prijatie bankovej záruky vo výške 521 tisíc na výstavbu domova dôchodcov a domova sociálnych služieb od Prima banky. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Poďakoval by som sa pani inžinierke. Ak chcete, môžete dostať ďalej. Ďakujem. Ďakujem aj za spoluprácu. Ďakujem pekne, tie ostatné veci dovolím. Ďalším bodom programu je samotná žiadosť o výstavbu novostavby domova dôchodcov. To je vlastne uznesenie, ktoré je potrebné predložiť štátnemu fondu rozvoja bývania, aby sme vôbec mohli požiadať o tento úver z štátneho fondu rozvoja bývania. Každý jeden ste ho obdržali. Neviem, treba tam niečo ešte vysvetľovať, alebo chcete niečo doplniť? Kedy by malo niečo tam vysvetlovať? Ak všetko dobre pôjde a podáme v tomto mesiaci, v apríli žiadosť, výstava by mohla započať, ak všetko dobre pôjde, v septembri, august, september. Ale to vravím, že všetko bude klapať tak, ako má. Ale prakticky všetky už podklady máme spracované, akurát sme čakali na tieto ponuky, výberové konanie a takisto aj vlastne na toto uznesenie, ktoré máte. Akurát tam, čo máte to vybodkované alebo vykrížikované poslednom na tejto strane vo výške, tak tam bude 521. Tak ako sme sa teraz dohodli, čo sa týka bankovej záruky.
Mám to celé čítať, ak máte podklady. Máte nejaké otázky, čo sa týka výstavby domov a dôchodcov? Ja chcem sa opýtať, či je vybratý zhotoviteľ? Vybratý. Aj stavebný dozor? Čiže aj stavebný dozor. Kto je zhotoviteľ? Rekostal, hej? To vybral. Vybratý, na základe boli 3 cenové ponuky. 4. Tak. Na začiatku, lebo to, prebiehalo to elektronicky, podklady si vyžiadalo asi 10 firiem a následne do výberového konania ako také sa prihlásili 3 firmy a na základe výberového konania, ktoré nám to externe robila firma Iktus z Banskej Bystrice, bol víťaz, vyhodnotený ako víťaz firma Rekostal. Zhotoviteľ na základe ponúk bol najnižšou ponukou pán inžinier Kubal Vlade. Pretože lietali tam strašne vysoké sumy a ten tu dal najnižšiu sumu. Nie, máte ešte nejaké otázky? Tam sa bude rekonštruovať táto stará časť budovy, alebo to je len výstavba novej časti? To je len výstavba novej časti. Ono sa to nedá súbežne robiť, pretože ide sa za pochodu, kde sú klienti a nedá sa to naraz robiť. Či to budeme robiť potom už z vlastných prostriedkov, ale tam treba si uvedomiť, že momentálne ideme na výnimku do mojej dôchodcov, kde nesplňame potrebný počet štvorcových metrov a už sme na hrane a potrebujeme vlastne tých klientov dať do takého systému, aby sme spĺňali štandardy Európskej únie. Nie je to možné, kde by sme dali tých klientov zatiaľ. To nie je možné robiť súbežne. Ale vlastne domov teraz momentálne je v relatívne dobrom stave, takže potom budeme musieť niečo poriešiť, pretože z týchto dvojložkových izieb, ktoré sú momentálne v starej budove, zostanú jednovložkové a v novej budove budú dvojložkové izby. Tam je kapacita potom aká v tomto novom zariadení? Bude 33 ložok. Mm-hmm. Teraz je 22. 22, keď si odrátate, že vlastne z tých 22 ostanú tie jednoložkové, to je 11, plus tieto, týchto dvojložkových, kde sa ide z 22, tak potom vlastne ostane 33. Hej? Máte nejaké otázky ešte, prosím vás? Kto je za toto uznesenie? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Žiadosť o dočasné ubytovanie administratívnej v budove číslo 179 pre odidencov z Ukrajiny. Mali sme pracovné stretnutie s väčšinou vás, viac menej ste súhlasili, usporiadali sa tam tie izby v takom stave, ako by malo byť, maximálne by tam malo byť 14 ľudí, zatiaľ tam nie je nik, takže zajtra idú vlastne dobrovoľníci ešte pre postele. Keď preskočím, bol zriadený, aby sme nemuseli potom transparentný účet, z ktorého sa vlastne budú hradiť tieto potreby pre tých ľudí, ktorí žijú v obci Hodruša Hamre, nebudeme posielať žiadne finančné prostriedky na Ukrajinu, ale budú použité pre tých ľudí, ktorí budú ubytovaní v obci Hodruša Hamre, nakoľko nielen my budeme poskytovať ubytovanie, momentálne poskytujú ubytovanie Salamandra Resort Daro a Gaderhof, sa mi zdá, že sa to volá, pán Maslen. A za posledné 2 dni sa nám nahlásili asi dvaja
dvaja chatári, alebo respektívne takí, čo tu majú buď byty, alebo majú nejaké chaty, že by chceli umiestňovať, ale všetkým sa vysvetlilo, že radi by sme si to koordinovali tu na obecnom úrade, aby sme vedeli o každom jednom, lebo je aj potrebné, pokiaľ každý chce nejaké financie získať z dotácií zo štátu, musí mať pridelený z obecného úradu ako o dočasnom ubytovaní, ktoré ministerstvo vnútra vlastne vystavilo a my im to budeme vystavovať. Obci ako takej bude vystavovať takéto nejaké potvrdenie a respektívne povolenie. Okresný úrad v sídle, takže Žarnovica, takto isto môžete informovať alebo tí, ktorí budú chcieť, ale ešte raz vravím, potrebujeme vedieť o každom jednom človeku, ktorý sa tu bude nachádzať už nie len z toho dôvodu, že toto je, čo to je, ale hlavne sú tam ľudia, ktorí aj majú záujem pracovať, ale takisto majú záujem aj umiestniť deti do materskej školy a do základnej školy. A vlastne s pánom riaditeľom základnej školy a s pani riaditeľkou materskej školy sme vlastne spravili nejaký harmonogram, alebo respektívne majú aj manuál, ako sa môže umiestňovať dieťa do tej alebo tej materskej alebo základnej školy, pretože aj my nemáme základnú školu nejakú nafukovaciu a vlastne momentálne máme tabuľku, kde sa nachádza, koľko detí do ktorej triedy základná škola môže vziať, aby ste boli informovaní. Vravím, na športovom areáli alebo v tejto budove môže byť maximálne umiestnených 14 ľudí, nie že momentálne môže byť, len treba si uvedomiť, že nie je to možné nejako dlhodobejšie, alebo aby sa to stalo ako bytmi, pretože športový dom ako taký sme prerábali s fondov Európskej únie a my by sme to nemôžeme používať na komerčné účely, ale čo sa týka humanitárnej pomoci, áno. Máte nejaké otázky? No, vieme, koľko zhruba v obci celkovo máme zatiaľ? Momentálne 20. Momentálne ich 20. Koľko priestorov sa bude prenajímať v športovom dome? Dve malé izby a jeden ten horný byt. Dve. Ostatné sú tam potom kancelárie obecné lesy, kancelária jednoty dôchodcov Dolné Hámre a tie ostatné izby by sme chceli vlastne osadiť police a chceli by sme tú humanitárnu pomoc, ktorú máme, či sú to už potraviny, drogistický tovar alebo nejaké ošatenie dať polícii, aby to bolo prehľadne a zhromaždené a aby sa mohli používať. S tou kuchynkou sa to potom ako doriešilo? Kuchynka ako taká, jedna je v byte a pre tie ďalšie dve izby bude používaná kuchynka v tom prízemí, kde je už vlastne zariadená, nemá zmysel, aby sme ďalšiu zariadovali, pretože tam nie je ani odpad, ani voda, ale dá sa používať ten spodný byt, kde uvažujeme, že v tej kuchynke budú môcť variť a z tej jednej izby by mali po prípade, aby sa mohli niekde stretnúť aj nejakú spoločenskú miestnosť. Čiže nakoniec tá vrchná zasadačka bude nevyužitá pre nich? Nie, že nevyužitá. No, Pre nich. Nevyužitá, treba si uvedomiť, zase my sa nemôžeme obmedziť na nejakých veciach, ktoré budeme chcieť organizovať. My ja neviem. Štatút odidenca ako takého majú do konca tohto kalendárneho roka. A ja zase, nie že ja, my nemôžeme zase obmedziť tie akcie, ktoré budú organizované obcov, či sú to dolnej miestnosti, krúžková činnosť, súboru, smeva a ostatné veci. A v hornej miestnosti, časom by som chcel, aby tieto zastupiteľstva sa riešili v hornej miestnosti, pokiaľ sa spravia takéto nejaké žalúzie, aspoň na tú zadnú stenu, alebo by tam bol veľký odraz svetla. Máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne.
Ďalším bodom programu je vyhlásenie termínu voľby a voľby hlavného kontrolora obce Odruša Hámre. Nakonko pani inžinierke Trubanovej končí funkčné obdobie hlavnej kontrolórky obce Odruša Hámre ku dňu 3.6.2022. Je potrebné, aby obecné zastupiteľstvo vyhlásilo voľbu hlavného kontrolóra, to, čo som vám pani Drbachová, čo vám poslala podklady. Voľba hlavného kontrolóra navrhujeme na 16.5.2022. Tie podklady ste všetky dostali. Neviem, či to spravíme v jednom uznesení. Jedno, či dve dáme. Jedná sa o to jedno, že vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra, to, čo máte návrh na uznesenie vo veci vyhlásenie, to je to prvé, kde v bode D schvaľuje náležitosti prihlášky a požadované dokumenty, časový limit, spôsob vykonania voľby, miesto a spôsob odovzdania prihlášok a všetky tie náležitosti. To by bolo prvé uznesenie. A následne druhé uznesenie by bolo vo veci menovania komisie na posúdenie prihlášok kandidátov pre obsadenie funkcie hlavného kontrolóra, že by, to sa týka otvárania obálok a posudzovania, že či všetky náležitosti, ktoré boli požadované vo výzve, či sú splnené. Za obecný úrad navrhujeme pána inžiniera Gregora prednostu a bol by som rád, že keby ste vy schválili ďalších dvoch členov plus jedného náhradníka. Poprosím by som. Takto, aby sme sa vlastne... Takto, dáme najprv jedno uznesenie, ktoré bude informácia o ukončení obdobia hlavnej kontrolórky a hlavný je tento bod, prečítam ten a potom ostatné máte. Už konanie voľby hlavného kontrolóra obce Odruša Hámre na deň 16.5. zverejním na úradnej tabuli, webovej stránke a regionálnej TV spolu s podmienkami pre uchádzačov na uvedenú funkciu. Dostali ste to všetci. Máte k tomuto uzneseniu nejaké otázky alebo pripomienky? Keďže nedávam hlasovať, kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším uznesením by bolo menovanie komisie na posúdenie prihlášok kandidátov pre obsadenie funkcie hlavného kontrolóra obce Odruša Hámre. To je to, čo som vám vravel, čo sa týka otvárania obálok, kde je potrebné, aby ste si spomedzi svojich radov zvolili dvoch členov plus jedného náhradníka. Počúvam návrhy. Ja si myslím, že Fierko by bolo dobré, keď je vo finančnej predseda, tak by som povedal, že by mohol on aj keď tu nie je. Neviem, či bude súhlasiť. Však bude náhradník. Tak môže byť náhradník. Náhradníka. Náhradník bude Fierko, vy budete... A on bude náhradník. Budete... Fixná. Čiže to ani pre neho je voľba. A ešte jedna jeho potrebujeme. Navrhujeme Milana. Si taký akčný. Ty si to tak blízko. Dobre. Vo veci menovania komisie na posúdenie prihlášok kandidátov na obsadenie funkcie hlavného kontrolóra obecné zastupiteľstvo menuje komisiu zložený predseda inžinier Peter Gregor, pani Fraňová, inžinier Tomáškovič a ako náhradník pán Holenda. Táto komisia posúdi splnenie náležitosti prihlášky predpokladov na požiadavek na uchádzačov za funkciu hlavného kontrolóra obce. Môže tak byť? Dobre, kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne.
Využitie pozemku parcela CKM 54/2 o výmere 2095 m² bývalé kúpalisko na výstavbu multifunkčnej haly a pre šport a kultúru. Neviem, ak sledujete nejako výzvy, čo sa týka výstavby nejakých polifunkčných hal alebo niečo takéhoto pre šport a kultúru. Vyšla pod záštitou ministerky pani Remišovej výzva na výstavu takýchto hal a takisto po konzultácii som telefonoval, čo má v parlamente na starosti šport, pán Kučera, pán poslanec Kučera, s tým som telefonoval a sa rozprával, že taký istý niečo obdobné má výjsť aj pod záštitou ich sekcie. Takže skôr ako by sme začali niečo robiť, alebo niečo projektovať, alebo niečo, na niečom sa dohadovať, potrebujem vôbec od vás vedieť, že či máte záujem, aby tento priestor sa také využil, pretože podmienky na vybudovanie takejto haly spĺňame na tomto pozemku, pretože ten pozemok alebo tá výstavba by mala byť v blízkosti školy, aby bola využívaná aj pre základnú školu. Je to vzdialenosti pár metrov od základnej školy, každý to poznáte. A ďalšia vec, uľahčilo by sa nám do budúcnosti, riešiť ten problém s nedostatkom priestoru v základnej škole, že telocvičňa momentálne ako taká, keby sme boli úspešní, by sa mohla využiť na rozšírenie buď tried alebo odborných učební. Z tohoto dôvodu sa spýtujem, či tento priestor by bol vhodný z vášho pohľadu alebo na využitie na takéto účely. Otváram diskusiu v tom bodu, nech sa páči. Tie podmienky, ktoré sú stanovené teraz, hej, na túto výzvu. Nemáme ešte určené podmienky, ktoré by stanovil ten pán Kučera, alebo hej. Nie. Hej, čiže zatiaľ je to tak. Ale podľa informácií, ktoré mám, by mali byť obdobné. Aha. Sú tam rôzne body, podľa ktorých sa dostávajú zase body. To je blízkosti školy, či je to v nejakom areáli športom, aby mohli tie športy na seba nadväzovať, či máte rómsku komunitu a takéto body sú tam. A výška dotácie, vieme, či bude rozdielna, alebo? Dotácia ako taká momentálne z toho ministerstva od pani Remišovej môže byť maximálne do výšky 1 200 000. Neviem, či by sme tam boli úspešní, pretože alokácia finančných prostriedkov pre momentálnu túto výzvu je 12 miliónov, keď si to zrátate, to je 12 hal na celé Slovensko, takže... 10. To je 10, pardon. Ale viem, že relatívne. Sú tam podmienky, aké má mať rozmery to, tá palubovka, to ihrisko, napríklad je tam presné podmienky, aké tam musí byť zázemie, a takisto je tam napríklad, že musí tam byť tribúna s minimálne počtom sediacich divákov 100. Ďalej nejaké otázky? Či je to vhodná parcela na tento účel? Či nemáme vhodnejšie miesto alebo priestor na rekonštrukciu alebo zmenu teda, alebo inováciu na takúto halu, keď bolo spomenutá palubovka, takže predpokladám, že to je interiérová hala, že to nie je až taká multifunkčná. Palubovku som to pomenoval, že tam palubovka, nemusí tam byť palubovka. No. Ja, už je tam potom limit, že je to len na určité druhy športov, nie je to na ozaj multifunkčné. No neviem, povedzme floorball, hokejball. Nie, malo by to byť aj na floorball, môže byť aj taká palubovka. Liata podlaha, nie, zase povedané, že tam musia byť parkety. Ale celkovo, že či je možnosť, povedzme, to použiť na rekonštrukciu nejakej haly, ktorú už máme, alebo budovy, ktorú by sme mohli prestavať na takýto typ haly. Máme také pozemky, ktoré sú v blízkosti školy? Tá podmienka blízkosti školy, no to verím, že to je.
A máme pozemok, ktorý takýto je v majetku obce? Majetku možno nie, ale v katastri obce. Katastri. Aké máte iný návrh, treba navrhnúť. Aj či sa zmestí tá hala na tú parcelu? Veď práve preto. 100 miest je celkom dosť, veď práve preto, technické zázemie a tak ďalej. Ešte raz. Práve preto celkové schválenie aj toho projektu pôjde znovu. Len aby my sme sa ako obec nevybíjali, alebo obecný úrad nevybíjal na niečom a nakoniec vy poviete na tejto parcele nie, pokiaľ to tam nevyjde, jasné, budete informovaní, ale podľa predbežných malo by to, ale to musí prísť architekt a povedať. To ja neviem teraz momentálne, ale nechceli sme sa púšťať do niečoho, o čom nebudete informovaní. A vrajím, tiež to zabije toho času a keď mi teraz poviete priamo, že nie, tak nebudeme to riešiť. Z takých tu dôvodov. A teraz teda plánujeme požiadať alebo nie? Ako budeme stíhať, ja neviem. Je to krkolomný termín. Len v prvom rade potrebujem dotiahnuť architekta. Ale pripravovať sa, či stihneme túto, alebo následne, lebo tiež, keď dáme ponuky, že ja neviem teraz povedať ani, čo bude stáť projektová dokumentácia, to budete tiež schvaľovať, ale vravím ešte raz, aby sme sa nevybíjali na niečom, čo nakoniec by ste povedali, že nie. Je to možné, že sami povieme, alebo architekt povie, na tomto mieste to nie je možné, z kapacitných dôvodov. Ja neviem teraz povedať, ale či a priori ste za alebo proti, aby sa tam niečo takéto vybudovalo. Máme tam výjimky zatiaľ určené, nie? Dobre, máte ešte nejaké otázky? Poprosím vás, keby ste nahlas rozprávali. Pani Praňová, povedzte nahlas, čo potrebujete. No, len tak som sa pýtala, že či tam aj nejaké parkovacie miesta nebude treba, lebo však keď prídu tam... Parkovacie miesta sa môžu využívať len tie, ktoré sú jestujúce. No, že či to, keď je kapacita 100 ľudí, trebárs, ste hovorili, tak tam treba potom aj s tým počítať, že však čo prídu, na bicykloch, alebo na autách, proste... Ale inú parcelu, alebo momentálne nemáme. Ja viem, ja zase aj na to, myslím, že keď sa už vybaví, tak aby bolo aj to okolie, čo ja viem, parkovanie. Ako ten prístup zo školy je, to je lákavá vec, to áno, je dobré, že by to bolo ozaj, to veľa ľudí schvaľovalo, že máme v rámci školy v podstate športový areál, ale príde mi to dosť malé na stávanie multifunkčnej haly plus vybavenosť okolia. No. Môj názor teda, a sú priestory, alebo sú haly, obci, ktoré by ten účel splňali lepšie. No. Je pravda, že tam by bol musel dojsť, hej, k majetkoprávnemu vysporiadaniu pozemku. Čo mňa napádajú osobne dva prípady. To je za mňa. Tak navrhnite iný priestor. Iné množstvo miesto školy. No však to, že podmienka nebude spĺňaná. Zas nebude... Iné miesto... To znamená, že som z tej školy. Aby to mohli využívať aj deti do školy. Preto ma len napadlo, že môžu tie deti to budú využívať do základnej školy. Tým pádom môžeme rozšíriť priestory na školu ako takú, lebo demografická krivka bude to zrejme, nebude to stále rásť, tak bude to nejaká sinusoida, kde raz bude rád, raz bude klesať, ale momentálne, čo prichádzajú deti do prvej triedy, je ich dosť, aby sme mali kapacity pre budúcnosť. Neviem, no myslím si, že teraz pozerať sa na to, že či to bude viacej využité pre školskú mládež, alebo či teda, keď kapacita je 100 ľudí, takže či tam bude počítané aj s nejakou väčšou účasťou a tam už potom sa nedá držať len toho, že len deti zo školy budú obsadzovať tú halu, ale... To bolo 100 ľudí kapacita toho, nie, 100 ľudí... No, 100 ľudí sediaci... Na sedenie, no ale... Vybudovať
kapacitu pre 100 ľudí sediacich. Sediaci. No, to znamená, že prídu pešo, lebo na bicykli, lebo autami, tak proste ten priestor, čo hovorí aj pán Bačo, tak neviem. No, miesto je dobré, len asi malé, ja si myslím, neviem. Tak poprosím iné návrhy, alebo či to, tento bod nebudeme teraz momentálne. Alebo menšiu halu, ja neviem. Ja napríklad osobne nemám nič proti tomu, že by sa to tam vybudovalo. Je to samozrejme na dobrom mieste a aj potrebujeme aj v oblasti kultúry zabezpečiť, či už na plesy, vystúpenia a proste, aby sme mohli ďalej žiť, pretože sa nezmestíme ani do športového domu, do klubu. To už sme videli predtým, ako bol rekonštruovaný a v zásade sa ten priestor nezväčšil. Takže si myslím, že ja toto ako kvitujem. S tým, že možno, že by projektant našiel nejaké riešenie na to, ako by sa tí ľudia tam dostali. Či už, no parkovanie možno, že zrejme nie, ale nejaké odkladacie priestory, či už na bicykle, motorky a možno, že nejaké menšie veci, áno. Je to podľa mňa úlohou projektanta potom to zabezpečiť a nejako to usporiadať. Ja, koľko ľudí chodí teraz na zápas? Príde aj 100 ľudí sa na futbalový zápas pozrieť? Čo určite? No, zhruba 70 až 100 ľudí. Takže nebude viacej ľudí tu parkovať ako teraz, keď chodia ľudia na futbal. Tam sa nezmení nič pri tom, či? Len spravia. Nie, ale také kultúrne podujatie, keď vystupovala materská škôlka posledne ešte pred koronou, tak tam bolo strašne veľa ľudí a veľa ľudí sa nezmestilo, takže ja si myslím, že tá návšteva vstup by bola vyššia, keby sa viac ľudí zmestilo. Takže. Ja myslím kvôli tomu parkovaniu. Kvôli parkovaniu, áno. Lebo že bývajú tu futbalové zápasy, máme tu 1. máj, máme tu volejbal, ako tie letné, kultúrne leto. Býva veľa aut a vždy zaparkujú. Ako chápem, že všetko budeme akože žgať na jedno miesto, hej, a zapracujeme, ale na druhej strane, kde to dať, tu ja chápem, že napríklad hore v Hodruši by to bola paráda, hej, tam je plac, len nie je to blízko školy. A kde? V Banskej Hodruši, pri škole. No ale to hrysko už tam nie. Ja hrysko je menšie. Už nie. Tam je problém, že parkovisko. Kapacitne to parkovisko je menšie ako tu. Keď si uvedomíte, že na volejbalový turnaj príde zhruba 400 len súťažiacich, neviem o ďalších divákov a spolu to je okolo 400 až 600 ľudí, tak spracujú sa tam. No, ak si pamätáte nočnú súťaž DHZC, tam bolo prakticky 1200 ľudí, čo sme napočítali. Zmestilo sa to tam. Je jasné, že nie je tu na jednom parkovisku, je to rozptýlené od obecného úradu až po Ružovú ulicu. Ale to sú jednorázové, ktoré sú väčšie akcie a robili sme takéto. Ja viem, že možno, že v areáli Sandriku to by bolo väčšie, len neviem si to technicky predstaviť, čo sa týka statiky, ja neviem. A cena toho zase zbúrania alebo rekonštrukcie, neviem si to predstaviť. Ja len teraz dávam, je možné to, čo som povedal, že architekt povie, že vážený, nevieme to, za týchto podmienok to nevieme dať, len vravím, že ja potrebujem len vidieť od vás, či sa máme do toho pustiť, začať robiť, aby sme my nerobili nejaké 2-3 mesiace na niečom, alebo mesiac, na niečom a potom len vy sa zhodnete, že tam nie. O to sa mi jedná momentálne. Tak ja s tým tiež nemám problém. Tak architekt nám poradí, že takže, pozrieme projekt. Dám hodnotu. Hlasovať, to je za využitie tohto priestoru na túto činnosť, výstavba multifunkčnej haly, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Poprosil by som teraz pani hlavnú kontrolórku o prednesenie ročnej správy obce Hodruša Hamre o kontrolnej činnosti za rok 2021. Ročná správa hlavnej kontrolórky obce Hodruša Hamre o kontrolnej činnosti za rok 2021 obsahuje nasledovné oblasti. Kontrolná činnosť, kde sú vymedzené jednotlivé konkrétne kontroly, ktoré boli vykonané. Odborná činnosť, to je príprava a tvorba materiálov pre obecné zastupiteľstvo
A ostatná činnosť hlavného kontrolóra, to je vlastne, čo sa týka vypracovania odborných stanovisk k záverečnému účtu, k rozpočtu a takisto účasť na zasadnutiach zastupiteľstva, na komisiách a účasť na vzdelávacích aktivitách, ktoré sú organizované pre hlavných kontrolórov v rámci Slovenska. Nechcem čítať celú tú správu, ktorá je rozsiahla. Materiál bol zaslaný všetkým poslancom zastupiteľstva. Sú tam vymedzené kontroly, kedy boli ako predložené, čo bolo cieľom a účelom jednotlivých kontrol a vymedzené jednotlivé nálezy alebo zistenia a takisto odporúčania. Takže ja by som len v stručnosti, že ak máte k tomuto nejaké otázky alebo niečo na dovysvetlenie, tak že by som vás poprosila, pokiaľ nie, tak ja si myslím, že tento rozsiahly materiál nie je na to, aby sa tu teraz čítal. Ja si myslím, že je tam všetko vymedzené. Tento materiál bude riadne aj zverejnený po obecnom zastupiteľstve na stránke, takže tie jednotlivé ročné správy sú tam. Má ich možnosť nahliadnúť aj verejnosť obce, okrem poslancov zastupiteľstva, takže pokiaľ máte nejaké otázky alebo dotazy k tejto správe, tak vás poprosím. Máte nejaké otázky? Keďže nie, to bude len, že berie na vedomie. Ďalším bodom je správa o výsledku kontroly hospodárenia spoločnosti Obecné lesy SRO Hodruša Hámre 31.12.21. Poprosím. Uvedená kontrola hospodárenia obecných lesov bola vykonaná na základe schváleného uznesenia zo dňa 24.6. v roku 2021. Predmetom a cieľom tejto kontroly bolo preverenie hospodárenia a dodržiavania všeobecne záväzných predpisov, dodržiavanie interných predpisov a plnenie ďalších úloh stanovených osobitnými predpismi v podmienkach Obecných lesov Hodruša Hámre SRO. Ďalej to bola analýza aktuálnej situácie v rámci hospodárenia spoločnosti za roky 20 a 21. Spoločnosť Obecné lesy SRO ako obhospodárovateľ lesného majetku obce bola založená uznesením číslo 1/6 v roku 2020 zo dňa 12.3.2020 so 100% účasťou majetkovou obce Hodruša Hámre, ktorá zakotvuje povinnosť a zodpovednosť riadneho správcu zvereného lesného majetku. Spoločnosť vznikla 4.2. v roku 2020 zápisom do obchodného registra a obhospodaruje lesný celok na ploche 228 hektárov. V danej správe sú podrobne rozpísané veci, na ktoré som sa zamerala, ktoré som skontrolovala, ktoré mi boli ku kontrole predložené. V súčinnosti s kontrolovaným subjektom a konateľom spoločnosti pánom inžinierom Bačom sme uvedený návrh správy prešli podrobne aj s pánom starostom obce. Vyjadrili sa k jednotlivým mojim kontrolným zisteniam a k jednotlivým odporúčaniam. Bolo to uvedené aj písomne na konci návrhu správy. Na základe toho bola vypracovaná správa. Je tam vymedzené, aké boli dosiahnuté tržby z predaja, aké boli dosiahnuté náklady, aký bol hospodársky výsledok dosiahnutý za rok 2021. Bola vykonaná aj kontrola plnenia nájomnej zmluvy a povinností voči obci, ktorá vlastne prenajala obhospodárenie lesných pozemkov SRO, lesom, obecným lesom SRO. Na základe tejto vykonanej kontroly som navrhla jednotlivé odporúčania a riešenia, ktoré sme takisto podrobne prešli s pánom konateľom spoločnosti lesov SRO. Na jednotlivých bodoch sme sa zhodli, že proste na to, že je to začínajúca SROčka, ktorá v podstate sa začína budovať, tak musíme
tieto jednotlivé zistenia postupne odstraňovať a dôsledne dodržiavať jednotlivé ustanovenia, či objednávky, či zmluvy a tak ďalej, alebo transparentný výber jednotlivých odberateľov, čo sa odvíja samozrejme od kvality dreva, ceny dreva a od hlavne finančnej možnosti a platobnej schopnosti jednotlivých odberateľov, lebo nie je problém za najvyššiu cenu alebo za najnižšiu cenu získať veľa odberateľov, ale problém je, aby tí odberatelia boli aj platobne schopní. To znamená, že za dodávky toho dreva, ktorý máme momentálne k dispozícii a v takej kvalite, aké máme k dispozícii, aby dokázali tie jednotlivé záväzky aj voči spoločnosti plniť a uhrádzať. Takže sme sa vlastne zhodli na tom, že na to, aké sme vybojovali tie podmienky a aké, aká kvalita je toho dreva, tak hospodárila aj napriek tomu spoločnosť veľmi dobre, vlastne skončila s hospodárskym výsledkom kladným, to znamená za ziskom, a tým pádom vlastne mohla odviesť aj lepšie nájomné podmienky, čo sa týka 100% vlastníka, takže obci. Ja si myslím, že je to tu dosť podrobne rozpísané, sú tam číselné vyjadrenia, ekonomická situácia je tam zhodnotená, jednotlivé tržby, jednotliví odberatelia sú tam uvedení, takže pokiaľ máte nejaké kontrolné otázky alebo niečo, čo by vás bližšie zaujímalo, tak nech sa páči. Nech sa páči, máte nejaké otázky, čo sa týka tejto kontrolnej činnosti hospodárenia obecných lesov? Nie? Ja si myslím, že tá správa bola spracovaná veľmi dobre, to sa mi páčilo, a len sa chcem opýtať, že teda ten nájom, my sme vtedy preberali, že nejakých 15 tisíc, že má byť vyplatených právnikov, by to sa vyplatilo. Aha. A koľko sme mu dlžní do dňa? Že koľko sme mu dlžní ešte? Otázka upravovalo, pretože pôvodný splátkový kalendár bol takmer každého štvrť roka. Teraz sme poloročne upravovali tie splátky, ale neviem vám teraz z hlavy povedať, že koľko, ale tie financie, ktoré ste schvaľovali, alebo sme sa bavili o, že obecné lesy zaplatia 15 tisíc, tie priamo vlastne aj pani kontrolorka vie, že odišli ako úhrada. Mm. Odišli ako úhrada. A nevieme, koľko sme zaplatili za minulý rok vlastne? Vieme, bude to aj predmetom záverečného účtu, ale môžem vám tieto veci, ak mi napíšete mail, podrobne do mailu odpovedať na to všetkým poslancom, že by som poslala, že ako bola upravená tá splátkový kalendár a koľko bolo do dnešného dňa zaplatené, v akých splátkach. Dá sa to vypracovať. Aj dátumové, že presne. Mm-hmm. Tak, ale do mailu by som vám to potom ako podklad materiál poslala. Ja to na budúce, keď budem na obci, si to vyžiadam od ekonomického úseku a vypracujem to pre vás. Dobre, ďalej, má niekto nejaké otázky, čo sa týka tejto správy ohľadne obecných lesov? Keďže nie, to je znovu, že berie na vedomie správu. Prešli by sme na body, bod číslo 8, a to je nakladanie s majetkom obce Hodruša-Hamre. Návrh nájomnej zmluvy na prenájom parcely CKN 220/1, 220/2 v katastrálnom území Dolné Hamre od pána Milana Tomaškoviča, aby ste si nemýlili staršieho, na ktorom obec plánuje. My sme tam už mali, aj máme, vypracovaný projekt, čo sa týka zberného dvora. Chceli by sme to oprášiť, nakoľko znovu vyšli výzvy na vybudovanie zberných dvorov. Pán Milan Tomaškovič bol ústretový a vlastne tieto dve parcely, my sme už mali nejakú nájomnú zmluvu, aj máme, ale tam je s dobou na dobu neurčitú, s tým, že je tam trojmesačná výpovedná lehota. Pokiaľ my chceme žiadať eurofondy, musí tam byť fixne viazané na minimálne 5 rokov, my sme dali návrh na 10 rokov, aby bola táto zmluva. A za tieto dve parcely o celkovej výmere takmer, kde to mám, aby som vám to povedal,
Jedna je o výmere 3698 metrov štvorcových a druhá je o výmere 724 metrov štvorcových. Bol, ako som už povedal, pán Tomáškovič starší bol ústretový a dohodli sme sa na ročnej cene za celok 1 euro. 1 euro. Takto bola uzavretá kedysi aj tá pôvodná, s tým, že samozrejme, že neplatí za tento pozemok dane z nehnuteľnosti, nemá to logiku, a aby sme mohli začať budovať na tomto niečo, aby sme boli úspešní na žiadosti pre zberný dvor. V najbližších dňoch prídu projektanti, ktorí riešili tento projekt ešte, či podľa novej legislatívy, že či to spĺňa alebo nespĺňa, alebo treba tam niečo dopracovať, ale projekt je viac menej vypracovaný, ten istý projekt tam príde zhodnotiť situáciu, aby sme to v čo najkračom čase mohli podať. Máte nejaké otázky, čo sa týka? Že v akom období sa to plánuje? Sú tam dve etapy. My sme boli úspešní, tak ako som vás minule informoval, pretože tento most, ktorý je tam vlastne provizórny, nemá nejakú nosnosť. Boli sme úspešní, ten most rekonštrukcia, aj keď tam bude nejaké peniaze potrebné doplatiť, pretože pri vypracovaní toho projektu, škoda, že tu není pani inžinierka Považanová, by vám viac bližšie povedala, bolo potrebné doprojektovať ešte, alebo odtedy, čo to projektovala aj tá druhá strana. Takže sme boli úspešní, bude sa vybudovať tento most, ale zároveň, lebo ten projekt, aj keby sme boli úspešní, má nejakú dobu realizácie, je možné, že začneme tento rok, ale je možné, že budeme zazmluvnení a by sa začal budúci rok výstavou zberného dvora. A to dlho asi nebude trvať, to nie je také náročné? To nie je náročné, projekt skôr cenové sú tam, nebudeme robiť nejaké veľké zemné úpravy, čo sa toho týka. Najväčšom bude, tam bude štrkové vložko a teraz hlavy neviem, alebo sú tam panely dané, viac menej ide na technické zabezpečenie toho zberného dvora, nejaká unimobunka, nové kontajnery, nakladače, traktor a tieto veci, ktoré by vlastne boli tam. A samozrejme oplotenie a nejaký kamerový systém, pretože vieme, akí sú tam susedia, aby z toho nevzniklo niečo. Už je nejaký predpoklad, aké druhy odpadu sa tam budú zbierať, separovať, alebo teda okrem tých bežných, myslím, plasty, sklo? Okrem tých bežných, samozrejme, väčší bytový odpad a takisto aj stavebný odpad. Odpad, čo sa týka bioodpad zo záhrad a týchto vecí, viac menej máme spoločný projekt ako Žarnovicko, neviem, akom stave je to. A ďalej na bioodpad by sme chceli využiť tú skládku, kde sa to teraz aj momentálne vozí, ale vlastne Žarnovicko ako také malo vybavované, kde boli sme zaradení aj my, že dá sa to na hociktorom pozemku obce napúkať do tých rukávov a kde by vlastne tá doba toho mala byť úplne nejaká kratšia, že vlastne ten kompost by mal vzniknúť maximálne tak za 3-4 mesiace, ak si dobre pamätám. Ale to by sa dalo potom už hoc kde na priestoroch obce, teda pozemkoch obce, riešiť. Ale to je biologické rozložiteľné. Sú tam samozrejme aj odpady z kuchynského odpadu, to je jeden odpad, ďalší odpad je tam kuchynský odpad je aj nebezpečný odpad, je tam autobatérie, batérie, plasty, ako som už vravel, stavebný odpad, pneumatiky, všetky tieto veci tam by sa zbierali. A už my teraz vlastne separujeme, pneumatiky máme zazmluvnené, ale nemáme to niekde sústredené, kde by to ľudia mohli normálne doviesť. A to isté máme zazmluvnené drevo, ktoré nám odváža bučina z volen a tiež je to zaznúmené, takže, ale bolo by to sústredené na jednom území. A keď sme už pri tomto bode, nemusíme do rôzneho dávať, by vám ešte prednosť tam mohol povedať o vyseparovaní za minulý rok.
sa týka separovania odpadu, tak ako sme museli predkladať čestné vyhlásenie o vytriedenosti odpadu na skládku, tak vlastne pred dvomi rokmi, prvýkrát, keď sme dali, sme vyseparovali 10, skoro 11%. A pred rokom to bolo 21%. A tento rok, za vlaňajší rok vlastne, čo sme dávali, tak to bolo 59%. Takže je to pekne, ale treba sa držať a separovať stále viac, lebo náklady len na odvoz odpadu máme 110 litrovku kanádoby z rodinných domov, zvoz každé 2 týždne je 1,32 eur za jedno vyvezenie. To znamená, za rok je to 30 eur na tú domácnosť, len vývoz bez odpadu, to je mimo nákladov na odpad. 1100 litrové za rok je 30 eur. Za rok. 1100 litrové, veľké tie kontajnery, je jedno odvozenie je 7,80 eur. To máme 4 do mesiaca, za rok 374. Jeden ten kontajner. Takže toto sú pri rodinných domoch zhruba 200 kúka nádob, máme, to je 6 tisíc eur. A len vývoz tej nádoby, bez toho odpadu. Ako sme stiahli veľkokapacitné kontajnery, tak sme išli skoro polovicou dole s odpadom. Takže ešte budeme musieť riešiť tie, ktoré máme umiestnené v obci nejakým iným spôsobom. Tak aby ste teda boli informovaní, že sme na dobrej ceste, ešte keď bude aj ten zberný dvor, čo spomínal starosta. A ten veľký kontajner pod hotelom Salamandra, teda pod tom často, kde začínajú tie chatky alebo jazero, ten je pre koho v podstate určený, lebo je nonstrapolný. Pre chalupára tam je problém s odvozom, s kukavozom, hlavne v lete, viete, baníci na osobnom aute mne vedia prejsť z roboty a nie kukavoz, aby sa tam dostal. Teraz sme si dali naceniť ten kontajner, dali by sme to potom aj v Hamro, že dali by sme ho na zamykanie, že bol uzavretý, boli by tam len malé otvory na bežné, na obyčajné vrece, na takéto, lebo nám to zapĺňajú, ani nevieme kto. Presne, no. Odko. Takže, tak, no kto ide okolo? Takže nejde okolo, to ide priamo. Tak. No, tak aj účelo, áno, aj účelo, takže. Jo, ide okolo. Teraz ešte máme jedno nacenenie, máme a ešte čakáme ďalšie. Takže chceli by sme poriešiť minimálne tento a aj v pilnej. Uvidíme, že postupne len železo, že strašne išlo tak hore, že tá cena, to čo sme dali naceniť, tak jedna ponuka bola viac ako cena celého kontajnera. Čo sme kedy si kupovali, samozrejme, že teraz bude drahšie, ale bolo to cez 2000 eur len tie dekvíky. Treba si uvedomiť, že keď sme robili pani Gajdošikov nejakú prepočet. Toto je prednosť, čo hovoril, to bola cena len čiste vývozu bez odpadu, ale ten 1100 litrový ročne vyjde okolo 1440 eur za jeden vývoz toho kontajneru za celý rok. 1100 litrový. 1440 eur. Sú to, ale treba si ďalšie uvedomiť, pokiaľ my separujeme viac, tým pádom my máme nižšiu cenu uskladnenia komunálneho odpadu na skládke v Zdenici. Je to ten pomer. Pokiaľ máme málo, máme najvyššiu tú cenu. Teraz znovu klesneme, zase ušetríme tam peniaze. To je vďaka, troška si ľudia uvedomili, že separovať treba, ale keď aj budú počuť tieto čísla, netreba poľavovať, lebo sú obce, ktoré majú 80-90% separáciu, takže bol by som rád, keby nepoľavili ľudia a separovali ďalej. Takže prešli sme z tej nájomnej zmluvy, aby ste boli informovaní, prečo chceme ten zberný dvor riešiť znovu na tom istom mieste, ktorú my máme. A neviem, v tej nájomnej zmluve máte nejaké ešte pripomienky alebo otázky? Je to vlastne 10 rokov. To je za, aby sa uzavrela nájomná zmluva pánom Tomáškovičom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne.
Isto dobre viete, že obec kedysi dávnejšie odpredala pri dome číslo 808 tej Banskej Hodruši byty, s bytmi odozdala aj čističku odpadových vôd, s ktorými sa táto bytovka trápi. Viac menej sme im pomohli, aby sa aj tie ostatné bytovky oproti tej 541 a 537, to je tam, kde býva napríklad pani Prcuchová a hore oproti kultúrnemu domu, sme pomohli, že sa napojili do tejto čističky. Tá čistička vlastne viac menej nefunguje ako čistička. Chceli by sme prostredníctvom environmentálneho fondu požiadať o rekonštrukciu tejto čističky alebo skultúrnenie, aby sa aj viaceré domy tam mohli napojiť, len dom ako taký to nezvládne ani personálne, ani materiálne, ani nejako, tak viac menej aj uznesenie z domovej schôdzy máme, že by to nám za euro posunuli a my by sme následne mohli žiadať od environmentálneho fondu po vypracovaní projektov dotáciu na rekonštrukcie tejto čističky odpadových vôd, pretože určite máte aj vy skúsenosti, pokiaľ idete tou dolinou a oproti základnej škole v bývalej Hodruši a že tam cítite zápach, je to aj z tohto. Takže chceli by sme skultúrniť v tejto časti, aby sa mohli kapacitne napojiť aj tie okolité domy. A len potrebujeme to dostať pod, aby sme začali budovať projekt na to, realizačný, a následne vysúťažiť dodávateľa a následne požiadať environmentálny fond o dotáciu na rekonštrukciu tejto čističky odpadových vôd. Máte nejaké otázky? Či je tam nejaký limit na teda kapacitu tej čističky, že sa plánuje iba, neviem, tými 3-4 bytovými domami, alebo že by sa mohla teoreticky vytvoriť aj väčšia čistička, ktorá by spĺňala nejakú spádovú čistiareň odpadových vôd? Ja plánujem takým spôsobom, že by to, čo ty vravíš, že by spádové robila, pretože táto čistička odpadových vôd je zastarala a bola postavená, to bola tzv. Štrbinková, a ktorá vlastne fungovala na takom spôsobe. Pri dnešných možnostiach tá čistička môže kapacitne, pokiaľ tam nebudú pritekať balastné vody, širšie územie, takže rátam s tým, že by to bolo pre širšie územie, nie len pre tie 4 domy, ktoré sú teraz momentálne tam napojené. Mohli by sa aj tie chaty, chalupy naokolo, tie, ktoré sú, a potenciálne, ako vyráta projektant, ako je zaradené, že vlastne by sa, aby to bolo gravitačne zvedené tam, nie prečerpávať zo spodu, ďalej do hornej časti pokračovať s kanalizáciou. Tak, lebo keď si uvedomíte, ako vyzerajú teraz čističky pre jednotné haly, kde je 100 ľudí, je to rátané vždy na ekvivalentov, čo obyvateľ to ekvivalent, takže narátať tam nejakých 300-400 ľudí, ktorí by tam mohli byť napojení. Len vravím, že musíme si ustriehnúť, čo sa týka kanalizácie, aby tam neboli zvedené dažďové vody, pretože potom to robí veľké problémy. To čiste, aby bola kanalizácia pre splaškové vody. Ďalej nejaké otázky, nech sa páči. Hovorili sme, že čističku ako takú nejdeme zväčšovať, len vymeniť technológiu. Je tak to platí? Ja to nie. Táto čistička je úplne iná, ako by sme tam chceli vybudovať, čo nám navrhne projektant. Je tam už čistička. Chceme navrhnúť, aby to sa to... Ľahšie sa to bude stavať z pohľadu, keď to bude ako rekonštrukcia, aj keď to bude prakticky takmer nová čistička. Ako keď by sme na inom mieste a inde. Sú tam vyústne objekty do potoka, tieto veci, odbúra nám to kopu papierových záležitostí, pretože len taký nový vyúst do potoka je niekoľko mesiacov vybavovania, tí, čo ste to robili, viete. A povodiari sa vždy bránia novým výpustom do toku.
Toto by sme mali relatívne zažehnané a takisto sú tam nejaké kanalizácie, ktoré by sa dali využiť, ale samozrejme, že za nejaké rekonštrukcie. Ďalej nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za, aby obec prevzala, respektívne obkúpila za symbolické euro túto čistiareň odpadových vod, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu sú vlastne zámery, ktoré už boli schválené. Je to odpredaj časti pozemku pre pána Miroslava Lámera s manželkou. Tam bolo schválené odpredaj 90 metrov štvorcových za cenu 10 eur. Meter štvorcový to sa rovná 910 eur. Máte nejaké otázky k tomuto? Keďže nie. Dávam hlasovať, kto je za odpredaj pozemku číslo CKN 705/5, zastavená plocha na dvore za o výmere 91 m štvorcových v jednej jedine pre pána Miroslava Lámera a manželku za 10 eur meter štvorcový, to je 910 eur, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ten istý obdobný prípad je aj pán inžinier Kaňa Richard s manželkou. Isto dobre viete, o čo sa jedná. Zámer už bol schválený. Bolo to pri bani Staroštech Svetých. Pri tej výstavbe jedná sa o 13 metrov štvorcových. Cena taká istá, 10 eur za meter štvorcový. Je to parcela číslo 1600/2. Druh záhrada 13 metrov, ako som už povedal. Máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem pekne. Prenájom v dome služieb, boli tam dve žiadosti, prečítam vám obidve. Žiadam o prenájomne bytových priestorov vlastníctve obce Odruša Hamre. Účelom prenájomných priestorov má byť otvorenie a prevádzkovanie predajne s pekárenskými a cukrárskymi výrobkami za posúdenie prípadne kladné vybavenie žiadosti. Ďakujem, to žiadala pani Eva Betáková. Ďalším bola žiadosť o prenájom nebytového priestoru v dome služieb 232. Žiadam o prenájom obchodného priestoru za účelom otvorenia kvetinárstva s ponukou živých rezaných kvetov, vencov a podobne. Žiadateľ Miroslava Čurgaliová. Majetková komisia doporučuje, ale on povieš ty, Edo? Prosím? Povieš ty, že čo doporučuje majetková komisia? Tak po dlhšej debate sme sa zhodli, že predsa len pekárenské výrobky sú zakúpiteľné vo viacerých prevádzkach v obci a rezané kvety sú v podstate najbližšie Žarnovici. Či to bude fungovať tá prevádzka, alebo nebude, to už záleží teda nastavenie fungovania, samotné predajne a ktorý zámer schváli zastupiteľstvo, to už je na zastupiteľstve. Takže doporučujete kvety. Žiadosť pani Čurgaliovej. Takže dáme hlasovať najprv za túto žiadosť. To je za, aby v predmetných priestoroch, ktorá by fungovala s ponukou živých rezaných kvetov a vencov pre pani Miroslavu Čurgaliovu, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem.
pán Holub Štefan. Pri materskej školke si požiadam pán Holub Štefan o dlhodobý prenájom časti pozemku v vlastníctve obce 139/1 o výmere 20 m². Dôvodom prenájmu časti pozemku je položenie montovanej garáže bez základu, ktorý bol v prílohe. Do prenájmu žiadam aj zahrnúť prístupovú cestu k tejto časti pozemku. Poprosím predsedu majetkovej. No, tiež to bola debata aj na tváre miesta v podstate. No, obliadka tej ľudky, ktoré si malo dôjsť v tej výstavbe. Je pravda, že je to naozaj je to jednoduchá garáž bez nejakých základov, ktorá stojí v podstate na zemi, ale v tesnej blízkosti je rodinný dom, ktorý v podstate nemá až také slnečne osvetelné podmienky alebo pomery. Primárne tam majú to západné slnko do tých okien a zrovna pod tie okná alebo pred tie okná by sa mala postaviť táto garáž. Tak je to ozaj na poslancoch, či takúto vec odsúhlasia alebo nie. Parkovacie miesto určite každý potrebuje, aj tá lokalita je známa tým, že tam parkuje dosť veľa aut, či z bytových domov, či zo škôlky. A už za ďalšie, tá prístupová cesta by určite zaberala nejakú plochu. Tá lokalita je vybudovaná, sú tam nejaké sušiaky na prádlo, je tam nejaký altánok, je tam nejaká výsadba krovín alebo okrasných rastlín, ale asi možno by to chcelo súhlas majiteľa toho domu, ktorému by sa zabránilo teda vo výhľade a jednoducho postavilo by sa to jemu pred okno. Tak keby tam bol nejaký ústny alebo písomný súhlas toho človeka, ja by som s tým nič, alebo proti tomu nič nemal, ale asi majetková komisia to nedoporučuje. Tento plenár. Máte nejaké iné otázky, alebo máte otázky k tomuto? Ja myslím, že by bolo na mieste osloviť toho suseda, či by mu to naozaj vadilo, ako hovorí aj Edko, či by mu to bránilo aj vzhľadom na tú, teda, na to slnko, hej, alebo na tú časť, ktorej by tá garáž mala stáť, či by mu to nejako zabraňovalo, alebo iným spôsobom vadilo doslova. Neviem, aká tam mala byť vzdialenosť od toho rodinného domu, neviem, či to bolo v tom výkrese zakreslené. No, v podstate by to bolo ako v metroch to nebolo nejako okotované, ale je to relatívne blízko, nakoľko je tam aj ten prístrešok alebo ten altánok. Ten altánok má ísť preč a práve, že namiesto neho, by to malo byť, čo mám ja také informácie. Tak a namiesto neho nemôžeme dať parkovacie miesta využiť? Ako celkovo, my sme sa zhodli, že celková tá plocha by sa mala prebudovať na širšie parkovisko a parkovacie možnosti, takže to... A je to možné, keď je to tak blízko potoka to parkovisko ako takého väčšom tam postaviť? Nevrám, že hneď povedla toho domu, ale v podstate tej plochy... Vzhľadom na potok teraz myslím. No, k potoku je, tam je takisto je potrebný prístup. Hej. Nemáme veľa miest, kde je... Hej, toto je zrovna miesto povedzme, s pohodlným prístupom aj pre techniku do koryta potoka. To by bola len ďalšia stavba, ktorá by tomu bránila. Ja si myslím, že aj z titulu toho, že do škôlky, čo nosia deti autami, tak je lepší prístup z tohto priestoru ako na hlavnej ceste, keď zostanú auta stáť a náhodou dieťa sa zvrtne, podbehne pod auto. Myslím si, že tento priestor tam vnútri, v sídlisku, je to také bezpečné. To ľudia už rešpektujú, čo hovoríte, a viac sa chodí už z tejto strany, oni tam na tých pár minút v podstate zastavia. Len tak či tak, keď tam, alebo či tam teda plánujeme vybudovať to parkovisko na tomto mieste, kde by tá garáž mala stáť, tej dohľadnej dobe, hej, v podstate. Či by... Pazná je tá doba. Hej, v dohľadnej dobe, lebo tu môžeme možno niečo na tom zarobiť, teoreticky na tom prenajme. Či nám to za ten čas, čo my tam budeme sa snažiť vybudovať to parkovisko, tam by tam tá garáž teoreticky stať nemohla. No. Dobre, zase, je to garáž, ktorá je garáž.
ak mienime tam spraviť dočasné alebo stále parkovisko, či už bude vyasfaltované, alebo bude štrkové, zase voči tomu prenajímateľovi, čo je pán Holub, by bolo neseriózne mu povedať, že daj si tam garáž, kúp si ju a budeš tam ju mať rok. Tak buď sa rozhodnite, že mu to prenajmeme na dlhodobý prenájom, kde bude mať garáž, ale, alebo že tam chceme parkovisko, lebo vravím, že čo, on si kúpi teraz garáž a my mu o rok povieme, že my tam chceme vybudovať parkovisko a kde si ju dá, tak sa bude hľadať ďalšie miesto, kde si bude mať to parkovisko, kde uložiť. Tak buď poviete áno, bude tam tá garáž, alebo chceme tam parkovisko pre rodiny s deťmi, ktoré tam chodia na parkovisko. Tu prednosť s dobre podotkou. My môžeme dať, že je tam dočasné parkovanie od do v tej hodine, ako máte pred okresným úradom, že od 7.00 do 15.00 je to pre prednosti pre rodičov s deťmi a potom tam môžu parkovať aj tí obyvateľia tej bytovky. Ale vravím ešte raz, neseriózne by to bolo voči žiadateľovi, že mu povedať, že tu máš pozemok na 1 alebo 2 roky. Preto tiež investuje do tej garáže nemalé finančné prostriedky a zaviazať ho, že o rok a pol alebo 2 roky si to zoberie preč, lebo obec tam chce spraviť parkovisko. Treba sa rozhodnúť teraz a jasne, že čo tam chceme. Nevieme takto z hlavy, či je nejaký minimálny odstup od toho potoka vzhľadom na výstavu parkoviska? Sú tam ochranné pásma, ale parkovisko ako také nebráni, nepomenoval by som to ako parkovisko, skôr ako odstavná plocha, lebo parkovisko ako také musí mať už nejaké určité veci, čo sa týka vecí a hlavne pri potokoch. Ale samozrejme, že má ochranné pásmo, ale predsa aj povodie Hrona nám skôr dovolí tam spraviť parkovisko, kde sa dostane strojmi k tomu toku, pretože pán Bača dobre pripomenul, že je už málo miest, kde sa dajú dostať k toku, keď čistia, pretože si treba uvedomiť, že tie miesta nie vždy môžu vyhovať, lebo po tom toku máte buď mosty, alebo máte plynové zariadenia a tam sa musí dostať ten, aj či je to taký alebo taký báger, či je to kráčajúci. Každá jedna budova pri potoku robí problémy. Ale treba sa rozhodnúť teraz, že či mu to odobríme, ale nie, že na rok, na dva. Vrajím, neseriózne by to bolo voči tomu človeku, keď sme mu povedali, že sprav si tam garáž, ale my o rok tam budeme robiť parkovisko. Preto by bolo lepšie, keby to riešil odpredajom alebo kúpol toho pozemku, aby to mal na istotu, alebo to bolo by byť potom. Na margo to, čo bolo teraz povedané, tiež sme na majetkovej komisii sa rozprávali, že či je to vhodné miesto na postavenie tej garáže, nakoľko zrovna ten bytový dom má aj z druhej strany dosť širokú plochu, ktorá nie je úplne využitá tak, ako bývala v minulosti, že predsa len je to relatívne voľná plocha a takisto aj medzi tými bytovými domami už teraz parkujú auta. To si ja osobne považujem za vhodnejšie miesto na postavenie garáže, ako na tejto strane, kde je potok. Teda. Medzi tými bytovými domami. Jedná sa teraz... Jedná sa o teraz konkrétne, neriešme kde je čo, riešime teraz konkrétnu parcelu, o ktorej sa bavíme. Máte ešte nejaké otázky? Majetková komisia, čo doporučuje, nedoporučuje? No, zo zápisnici je majetková komisia na tomto mieste, to nedoporučuje. Takže najprv nám na to je, kto je za a potom kto je proti. Kto je za, aby sa tento priestor prenajal pánovi Štefanovi Holubovi, kto je za, kto je proti. Kto je proti prenajatiu? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. To bude trošku zložitejšie na vysvetlenie. Jedná sa o to, že svojpomocne obyvatelia Jalšovej si posilnili
vybudovaním vodovodnej prístupovky a takisto vybudovaním nejakého rezervoáru a riešili na vlastné náklady zásobovanie tých Katári pitnou vodou. Jedná sa o to, že predmetný rezervoár je vybudovaný na, alebo bude vybudovaný na pozemku Lesov SR a je jednoduchšie, aby ako žiadateľ bola obec. Jedná sa o približne 30 metrov štvorcových, ale to bude riešené až geometrickým plánom a vlastne následne by bol daný do užívania. Máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za, aby obec odkúpila od Lesov SR parcel, alebo vstúpila do jednania s Lesmi SR o odkúpení parcely 1246/1 o výmere 30 m štvorcových z dôvodu vybudovania rezervuáru pitnej vody pre obyvateľov doliny Jalšová. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť za zámenu zmluvu. Majetková komisia tam bola sa pozrieť. Je to žiadosť o zámenu zmluvu pána inžiniera Martina Dirbacha a pána Patrika Dirbacha. Neviem, povieš, Edo? No, majetková komisia teda sa uzhodla, že úplne nevyhovie, alebo teda nedoporučuje vyhovieť plne tej žiadosti. Z tej žiadosti v podstate vylúčila tú parcelu na Kopaniciach, výmere 990 m štvorcových cca. A aký je to prínos pre obec? Táto zámena asi v tom, že je tam časť vo vlastníctve parcela, ktorá je teda súčasťou lesných pozemkov, ktoré sú stále teda ešte predmetom sporu o hospodárenie. A jedná sa o zhruba výmeru 0,5 hektára, ktorá by vlastne pripadala v náš prospech, keby došlo k tejto zámene. Žiadatelia ešte doplnili jednu vec, nakoľko samozrejme vedeli výstup z tejto majetkovej komisie, že vlastne v tých na tom Rumplovskej. Na Rumplovskej, aby sa to mohla byť tá zámenná zmluva, jednalo sa o to, aby sa to kompenzovalo na tej Rumplovskej, aspoň 10% môže byť rozdiel a tú parcelu, ktorú vlastne chceli, aby aspoň prístup mali z tej cesty nejaký. Na Rumplovskej, ktoré sa... Tam, kde to vedľa nej odčleniť, aby to sa zhruba jednak jednej vyčlenilo. 10% môže byť rozdiel, aby nám to kataster zapísal. Takže vlastne odčleniť z tej, ak si vieš predstaviť tú cestu, potom tá bola parcela, ktorú žiadali, a ešte aj tá pod tou cestou je naša, odkrojiť nejakých 800-900 štvorcov, aby mali prístup, aby sme mohli to spraviť zámennú zmluvu. Rozumiem. Týmto by sa to kompenzovalo namiesto toho, čo sme na Kopaniciach, vlastne vy ste, alebo sme sa uzhodli, že nie, ale aby sa to zhruba dalo do nejakého pomeru, aby tamto tie štvorce boli, ak by ste súhlasili. Bola ešte taká námietka, alebo respektíve otázka v rámci majetkovej komisie. V podstate na Rumplovskej sa jedná o čistú ornú pôdu, tak je klasifikovaný ten pozemok. V podstate v súčasnom stave to trvalý trávnatý porast, ale v podstate do vlastníctva obce by mal, alebo v ponuke sú teda parcely, ktorá je, ako som povedal, z jednej časti je to tiež trvalý trávnatý porast, ale tohoto času je to lesný pozemok. Nie je síce tak klasifikovaný, ale teda možno preklasifikovaný bude.
A druhá časť je to verejná komunikácia. Tak či ozaj tá zámena jedna k jednej bude pre obec nejaký teda, myslím si, že prínos, alebo teda, či bude prínosom, to je otázka. Že či potom neprihliadnú na to, že naozaj obec získava v podstate z polovice pozemok, ktorý je obci na nič, lebo aj tak sa o tú cestu stará vyšší územný celok. A v podstate obec ponúka pánom Dirnbachom parcely, ktoré sú plne využiteľné v podstate v ich mienení alebo v plnom rozsahu, ako si ho budú predstavovať. Momentálne nie sú využiteľné, pretože na územnom pláne ani nie je tam plánovaná nejaká výstavba a neviem, či tieto parcely dokonca neboli zaradené aj do tých rúk európskeho významu. Ale čo nie môže byť, ja som ešte vysvetloval, pokiaľ to má byť zámenná zmluva, môžeme ísť o 10% dole, ináč zámennú zmluvu nemôžeme robiť. O to sa mi jedná, o nič inšie. Rozumiem. Ja len ako tiež podotýkam na otázky, ktoré sa kládli na majetkovej komisii. Jasné. Máte ešte niekto nejaké otázky? Pani. Že keby sme tak trebárs pouvažovali, no keď si chcú na tej Rumpovskej trebárs ten pozemok, akože majú záujem o to, tak však mohli by sme im ho predať, no a nemusí tam ísť o nejakú zámenu. Lebo keď je záujemca o to, tak mohli by sme byť radi, však peniaze by sme potrebovali do obci. A zase možno je lepšie domácemu to predať, ako keď by sme niekomu cudziemu. Jasné, ale my chceme kvôli lesným pozemkom od neho ten pozemok. Čo je... No ale sme spore, keď sa to tak hovorí, není to ukončené. Ešte raz, ten pozemok je vo vlastníctve pána jedného Dirnbacha a pána druhého Dirnbacha. To so súdnym sporom teraz momentálne nemá nič spoločné. To nemá, tak zase, či budeme potrebovať to, no, či to chceme. No. Každý lesný pozemok, ktorý získame na rámec, je v prospech obce. Čo sa týka aj hospodárenia. Aj nemenovaných pomerných častí. Máme ešte tam nad Cintorínom parcelu, čo hodláme ako v rámci SROčky, čo chcete tam využiť, alebo chceme ako obec. No nič, že proste treba uvažovať, že či to potrebujeme, alebo nepotrebujeme, ja si len tak akože sa pýtam. Ako a priori my nechceme ani tú Rumplovskú predávať, pokiaľ som to dobre pochopil, nie. A hlavne my chceme získať ten lesný pozemok. Tým chceme získať, hej, my niečo. To je v náš prospech. Pani Fraňová, zjednodušene, kebyže páni Dirnbachovci požiadajú o kúpu Rumpolskej ako takej, zrejme by nebol záujem Rumpolskú ako takú predať ten čas partnery. Ale pokiaľ on má pre nás relatívne strategický významnú parcelu, čo sa týka lesnej parcely, to vtedy má význam. Ináč parcelu ako v Rumpolsku nemá zmysel, keby sme chceli aj, že by ju chcel niekto kúpiť len čiste, tak ja si myslím, že by ste sa hneď uzniesli, že nemáme záujem to predať. Na čo? Ja som tej zásady, pokiaľ nepotrebujeme súrne niečo, nejaké financie, na čo predávať majetok alebo zem bude mať vždy väčšiu hodnotu v momentálnom stave ako nejaké financie. O to sa jedná. Máte niekto nejaké ešte otázky? Keďže nie. Dobre, možno. Máte ešte nejaké otázky, prosím vás? Teraz sa bavíme, že o ktoré časti sa teda jedná, o zámeru ktorých častí. Tak aký sa dalo prečítať aspoň návrh uznesenia? Hmm.
4 za 3 tisíc. Čo? To sú celkové výmeny a z toho len 7 tisíc. To je 5 tisíc. Čo po obloha? No musí sa to riešiť geometrickým plánom, ja vám to môžem povedať, lebo tam sú výmery aj takto. Ešte raz. Môžem vás? My teraz ideme schvaľovať zámer. Zámer bude v tom, že páni Dirbachovci musia dať vypracovať geometrický plán, aby sa to zhruba rovnalo tej, čo som hovoril, tých 10%. Je to z parcel EKN 3418, tá parcela má 2451, ďalšia EKN 3419 má 43140 a ďalšia má 14522, 3416. A on ponúka EKN 4330/2, 1961 a EKN 4330/1, ktorá má 5853 metrov štvorkových. A vlastne my musíme vyjsť, teraz schvaľujeme zámer, či ideme do toho a či páni Dirbachovci majú vôbec začať robiť geometrický plán. Zámer schvaľujete, neschvaľujete už priamy. Priamy zámen. Hej. Máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za túto zámennú zmluvu, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ďakujem pekne. Žiadosť o odkúpenie časti pozemku, ktorá tesne susedí s našim pozemkom, v liste vlastne 1278/78/1/78/2, žiadateľ pán Štefan Šarkány a manželka. Takisto je, nie, to je takisto, je to v lokalite Jalšová. Dotyčný má záujem o odkúpenie časti pozemku vyznačená pri príslušnom nákrese, ktorý ste obdržali. Tento pozemok udržujeme a nadobudnutia do vlastníctva budovy prilahlých pozemkov. Ide súčasne o jediný prístup k nášmu majetku. Je to verejné priestranstvo a poprosil by som výsledok majetkovej. Ešte raz, ak sa môžeme, že... Šarkán. To je tá Jalšová. Tam poviem aj po obhliadke na tvare miesta sme sa uzhodli, že nie. Akože jednohlasne bolo povedané na majetkovej, že nie, nedoporučujeme, nakoľko je to v blízkosti teda aj v podstate hej, kostola, sakrálne pamiatky, kde sa teda korajú aj nejaké teda aj bohoslúžby alebo aj verejné stretnutia, verejné akcie. Plus je tam vstup do štôlne, ktorý je zrekonštruovaný a je to zaujímavá plocha, ktorá sa môže stať teda, alebo dá slúžiť účelom verejnosti. Ďakujem pekne. Takže prvom dám vám hlasovať, kto je za odpredaj, kto je proti odpredaju. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pán inžinier Matej Lámer, opakovaná žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce o výmere 1874 m². Boli sa tam majetková komisia pozrieť, poviem, môžem aj ja povedať, majetková komisia momentálne nedoporučuje odpredaj pozemkov pre, prakticky tam bol žiadateľ aj pán Mary a tam sme sa viac menej dohodli na mieste, že pozemok bude využívaný a rozšírená nájomná zmluva pre obecné lesy SRO, kde má nejaké podnikateľský zámer s tým. Takže máte nejaké otázky?
Takže čo sa týka pána Lámera, kto je za, kto je proti odpredaju? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Obdobný prípad a tá istá lúka je pán Mary. Tu asi môžem prejsť rovno k hlasovaniu, pretože to isté platí ako pre inžiniera Lámera. Majetková komisia neodporúča. Máte nejaké otázky? Je to isté, hej? To sú nejaké susedné parcely? To sú to je presne to isté, ten istý zámer. Takisto túto parcelu má záujem obecné lesy o rozšírenie prenájmu s tým, že sa bude využívať na ich podnikateľskú činnosť. No, čísla sú iné. Oni sú nad sebou. Pod sebou. 34. Vlastne. Akurát ich delí jedna cesta, ale prakticky je to jedna veľká lúka, o ktorú má záujem obecné lesy, ako som už povedal. Takže kto je za odpredaj, kto je proti odpredaju? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Kostolánsky Michal. Pán Michal Kostolánsky si podal žiadosť, vlastne pán Michal Kostolánsky so sestrou, s pani inžinierkou Lakatošovou majú na dlhé roky na Kopaniciach chalupu a majú oplotený nejaký pozemok. Pri geometrickom pláne zistili, že 70 metrov štvorcových majú zabraté z obecného pozemku. Majetková komisia sa tam vlastne zúčastnila obhliadky. Neviem, či povieš ty, Edo, alebo mám ja. Neviem, podľa toho, čo. Uznie sa asi, že doporučujú predaj. Doporučujú predaj tohto pozemku a majetková komisia doporučuje predaj za cenu 17 eur meter štvorcový. Máte nejaké otázky? Tak by som mohol ja k tomu, keď sa v podstate to nás týka. Táto nezhoda v podstate nastala ešte v roku 1993, keď moja nebohá maminka tú chalupu aj so starým oplotením kúpila a vtedy viac menej to moji rodičia nedali zamerať a my sme v podstate až v tomto období prišli na tento nesúlad, keď som dal vypracovať nové geometrické plány, lebo rovnaký problém tam máme ešte aj z časti s lesným pozemkom, ktorý je rovnako nedopatrením, ako bol vedený, teda ten starý, teraz už 30-ročný plot. Takže pri tejto nezhode sme za týmko len rozhodli si to vysporiadať, keďže ten pozemok, ktorý je teda obecný, ako sme zistili, nám v podstate prechádzajú nám ním aj nejaké drobné stavby, ktoré sú obcov riadne schválené. A najjednoduchšia varianta v tomto prípade je nám to odkúpiť a po nejaké drobné stavby viac menej nejakým spôsobom prekladať, likvidovať alebo podobne nejakým spôsobom znehodnotiť. Takže jedná sa doslova len o vysporiadanie už dlhotrvajúceho existujúceho stavu. A toľko len tým. S cenou samozrejme súhlasíme. Čo som komunikoval aj so sestrou, ja som už aj v žiadosti uviedol teda, že nech majetková komisia stanoví cenu. Ja som teda do toho vôbec nejako nezasahoval, takže to rešpektujem a súhlasíme s tým, ako žiadateľ, ja teraz v tomto prípade myslím. Jedná sa teraz momentálne o zámer predaja v zmysle osobitného zreteľa. Nakoľko je to vlastne už pod stavbou, tam môže byť uplatnený osobitný zreteľ. Je susediaci s pozemkom súrodencov. Samozrejme, vravím, ako som už povedal, majetková doporučuje. Samozrejme, tak ako pri ostatných predajoch
osobitným zreteľom s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu. Ten prakticky sa mi zdá, že už je. A s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. To vlastne ste už uzrozumení. Máte ešte niekto nejaké otázky? Ja by som mohol doplniť moju informáciu, nakoľko teda pán Kostolanský uviedol, že s cenou súhlasí, ale nebolo vysvetlené, že proste cena je oproti iným žiadostiam iná, je to nakoľko aj novšia žiadosť a na tých kopaniciach predsa len sa majetková komisia uzhodla, že bude predávať obecné pozemky za inú cenu ako v Dolných Hánoch. Co tam, myslím, že sa dostaneme k jednému pozemku, ktorý je bližšie ešte k jazeru a ešte je tam navržená tá vyššia suma. Nemám s tým problém, takže môžeme kľudne hlasovať. Dobre. Dávam hlasovať, to je za odpredaj tejto parcely pánovi inžinierovi Kostolanskovi Michalovi a pani inžinierke Lakatošovej Zuzane. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je pani Pomekáčová Helena a pani Obžerová Királiová Kornélia. Žiadosť o kúpu pozemku TKN 1046 v katastrálnom území Banská Hodruša. Boli sme sa tam pozrieť s majetkovou komisiou. Jedná sa o, teraz tomu tu nerozumiem, až sa dá, poprosím predsedu majetkovej, ako sa dohodli. Tam je koho pošlo? Doporučuje. Predaj je tam. Majetková komisia doporučuje predaj, samozrejme za posplnenie všetkých náležitostí, to je obvyklý geometrický plán, je náklad spojený s prepisom. Výmera predmetnej parcely je cca 39 m štvorcových, ale presná výmera bude stanovená geometrickým plánom, ale malo by to byť 39 m štvorcových. Navrhnutá cena bola 17 eur meter štvorcových. To je za, ešte chcem podotknúť, že pani si to žiadala na uskladnenie dreva a takýchto vecí. Boli sme to, je to dosť nedostupný terén. Nie je to prístupné vozidlom. Vozidlom to nie je prístupné vôbec, len napíšu. Takže to je za odpredaj časti parcely. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Je to zámer takisto, ako teraz prechádzame len čisté zámery. Ďalším bodom je žiadosť pána inžiniera Lepáčka Petra. Žiadal kúpu pozemku. Pán Lepáček žiadal niekoľko parciel na odpredaj, parcelné čísla 436/2 ale a 437/1. Nakoľko majetková komisia sa uznesla, že majú zámer odpredať len výmeru 45 m štvorcových a pre tých, ktorí tam neboli, je to bývalá sandrická chata pri jazere a majetková komisia sa uznesla, že vlastne sa doporučuje odpredať len parcelu za chatou, kde vlastne dotyčný má aj nejaký žumpu a tu vedľa chaty nedoporučuje odpredať, takže malo by to byť približne 45 metrov štvorcových za cenu 25 eur meter štvorcový. Máte nejaké otázky?
Keďže nie, áno. Geometrické plány, ktoré rozdeľujete, rozdeľujete našu veľkú parcelu, teraz to pozrieme. Či oni už boli také malé parcely vytvorené, ktoré on chce fyzicky odstúpiť? On bude musieť vytvoriť geometrický plán. Aha, čiže je teraz geometrický plán momentálne ešte nie je vyrobený. A vlastne teraz tiež schvaľujeme zámer a presné štvorcové metre budú vychádzať z geometrického plánu. Ale jedná sa o to, že sa mu vyčlení len čiste za tou chatou, kde má umiestnenú žumpu. Aha, to neviem, koľko je teda približne. 40 metrov. 40 metrov to bolo spolu, nie? Ako on žiadosti písal, za všetky tri. No, sami. Toho, čo sa mu neschvaľujú. Nedoporučujeme predať v podstate úzky pás, to je práve že veľmi malá časť tej parcely, ale aj tak by to mohlo dôjsť k zamedzeniu prístupu, alebo respektíve mohlo by dôjsť k tomu, že po odkúpení si to oplotí a zúži sa prístup k jazeru, výrazne sa zúži prístup k jazeru. Zámer ako taký bude schválený s tým, že obecné zastupiteľstvo doporučuje odpredať pozemok čiste len za chatou, s tým, že štvorcové metre budú vyšpecifikované geometrickým plánom. Geometrický plán bude môcť riešiť len za účasti zástupcu obce. Dobre? Takto. To je za odpredaj tejto časti parcely len za chatou, tak sa uznesla majetková komisia. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalší. Ďalším bodom programu je žiadosť o odpredaj časti parcely, tiež zámer, pani inžinierka Oštiaková Ľubica, pani Bednárová Ľubica a pani Starové Barbara. Jedná sa o kúpu pozemku pod bránou a časti prístupovej cesty do domu. Mám vám čítať celú žiadosť, alebo ju máte, alebo máte nejaké otázky? Keďže nie, poprosím predsedu majetkovej, čo navrhuje majetková. No majetková, teda v podstate to, majetková komisia sa tomuto venovala v podstate dvakrát. Jedenkrát to bolo na terénnej obhliadke, potom sme ešte raz zasadli aj teda aj k iným žiadostiam, nie len k tejto. V podstate jedná sa o parcelu, áno, ktorá je v užívaní žiadateľov. Majetková komisia doporučuje, aby došlo k vysporiadaniu vlastníckych práv, aby teda žiadatelia nadobudli vlastníctvo. Ale je tam možnosť, ako si v podstate obec môže vysporiadať časť parcely, ktorá je verejným priestorom a je v súkromnom vlastníctve týchto žiadateľov, alebo teda žiadateľov pre odkúpenie. A majetková komisia práve doporučuje, nie jednohlasne, poviem úprimne, boli tam teda aj hlasy, ktoré s tým nesúhlasili, aby došlo k zámene alikvotnej čiastke, v podstate k tej príjazdovej komunikácii, ktorá slúži nie len k tomuto domu žiadateľov. A opakujem, majetková komisia sa uzhodla, že teda súhlasí s tým, aby parcela sa dostala do vlastníctva žiadateľov. Dobre, ďalej. Chce niekto ešte niečo doplniť? Aby bolo objasnené, ide v podstate o parcelu, na ktorej má moja mamka postavený plot, na ktoré takisto aj rodinný dom, na ktoré bolo vydané stavebné povolenie, takisto aj koladačné povolenie, z toho dôvodu, že táto parcela nám patrila, takisto sme boli aj vlastníkom, aj pri kúpe tohto pozemku. Nakoniec sa zistilo teda, že táto parcela nepatrila
pánovi Rychielskému, od ktorého sme v podstate kupovali rodinný dom a je tieto parcely príslušné, ale že patrila obci. Toto rešpektujeme samozrejme, napriek tomu sme to stavebné povolenie aj poľadačné rozhodnutie dostali. V tom vedomí, že ani obec v podstate nevedela, že jej to patrí, zistilo sa to v podstate neskôr. A na základe toho, tak ako kolega Kostolánsky, môžem povedať, že si to chceme vysporiadať, ide o možno 40 štvorcov. Tiež to chcem do osobného vlastníctva, aby to bolo na poriadku. To je všetko. Takže žiadame v podstate o kúpu časti tejto parcely. Je tam aj vyhotovený geometrický plán, čiže je to tam aj presne vymerané aj vypočítané presne štvorce. Ak má teda niekto nejaké otázky, tak ľudne. Ja môžem, ak chcete celú genézu hovoriť, ale si myslím, že to asi nemá teraz momentálne význam. Na čo sme sa stretli v pondelok, tam to bolo všetko vysvetlené. Rovnako ešte by som doplnila, ako pán Karol povedal na pracovnom stretnutí, čo sa týka prístupovej cesty. Je úplne jedno, kto je vlastníkom, vždy to bude prístupová cesta, pretože je to na tom paspoťte vyznačené a preto nemá význam pre nás ani zámenu. Tak ako ostatní žiadatelia pred nami, čo si vysporadovali pozemky, chceme si to aj my vysporiadať a tiež nezamieniali pozemky. Takisto bude niekoľko tisíc za nami žiadateľov, ktorí si budú vysporadovať pozemky pod stavbami. Myslím si, že ich je veľmi veľa, nielen v našej obci, ale na celom Slovensku, takže tiež to chcem riešiť prostredníctvom kúpy. Pán starosta, môžu potvrdiť, do čo ulica povedala, že nech bude kdokoľvek vlastníkom tej parcely podľa toho pasportu, ako ste spomínal, tam iné ako cesta nemôže byť? Áno. No, takže v podstate. To je prípad trošku odlišný, nakoľko tam je alternatívny prístup. Tam sú, v podstate je tam ešte, je tam cesta, ktorá je alternatívna. Takže to není prípad, ktorý by ozaj právnik jasne, alebo teda súd jasne stanovil, že musí to byť súčasťou prístupových komunikácií. Vždy môže dôjsť nejakému sporu. Ale to je len ozaj hypotetický, pretože taký istý prípad môžem povedať aj ja zo vlastnej skúsenosti, že ako máme záhradu, do polovice cesty zasahuje môj pozemok. Je tam pasport, to je pravda, kde vlastne tá cesta je daná. Ale vždy hypoteticky môže prísť ku nejakému sporu, ale to neviem ja nikdy povedať. Či u mňa, či u pani Bednárovej, to nevieme nikdy. Majetková komisia navrhla pomerom asi 4:1, že navrhujú zámenu. Tak preto, keď dám hlasovať, prvotná je, žiadosť bola o kúpu. Tak je postavená žiadosť. Tak je postavená žiadosť, tak prvotná bude hlasovanie o kúpe a to takej, a druhotná bude o zámene. Áno? Môže byť? Ale stále je to len zámer. Musíme takisto riešiť ako zámer. Nemôžeme to teraz hneď akože odpredať. Takisto ako ostatné boli zámery, aj toto je zámer. Takže dávam hlasovať, kto je za odpredaj tejto parcely, časti parcely, ktorú majú žiadateľky žiadosť odkúpiť. Kto je za odpredaj? Kto je za zámenu ako takú? Zdržal sa niekto, alebo ako za zámenu, alebo zdržal sa niekto hlasovania? Prvé hlasovanie bolo za odpredaj, teraz je hlasovanie za zámenu ako takú. Ja som za zámenu. Teraz tak, že momentálne to nebolo schválené, nakoľko musí byť trojpetinová väčšina všetkých poslancov, to je 6 poslancov, takže momentálne budeme sa s tým ďalej zaoberať. Dobre? Ďalším bodom programu, to čo bolo navrhnuté, pán Rudolf Gajdošík, je to
Čas parcely, zastavená plocha nádvoria výmere z parcely 2343 m2, on žiada odkúpenie 213 m2. Majetková komisia doporučila predať túto parcelu za 8 eur m2. Máte nejaké otázky? Je to v tom areáli, kde vlastne podniká vyššie rudných baní? Máte nejaké otázky? Areál, kde podniká, kde má tú veľkú halu v jednej časti, má tam sa aj po liste. Je to 213, chcete mapu aspoň vidieť? 213. To už priamo areál vyčítajú? Áno. Nie okolo, tak priamo v areálu. Je to ťažko teraz vysvetliť, keď tam nebolo, bolo to zaradené ako bod. Vysvetlí vám to prednosta. To už bolo, keď to kupoval v rudných baní. To bolo pôvodne. To sú hore tie výtomky. To, čo by sa vyprúval prvnice 200. Takže to sa je prístupoval, to sa je vyprúval. Nie, tam je... On, ak si pamätáš, tam bolo to vozidlo zaparkované. Taká cisterna tam bola, dlho to bolo odstavené. Čiže on to už má oplotené, to je vnútra. Už to malo oplotené teraz. On viac menej tento areál kupoval v takomto stave, ako je, len neskôr zistil, že je nevysporiadaný tento pozemok. Máte nejaké otázky ešte ďalšie? Keďže nie... Cenu ešte, pardon, tam bola cena 8 eur metra štvorce. Áno. Keď zhlasujeme za zámer teraz, tak je už fixne dané aj tá cena, alebo tá sa ešte môže upraviť aj potom neskôr. Má tak to mi príde trošku. Teraz hlasujete za zámer, ale cena by už mala byť určená teraz. Pretože, môžem? Pretože vlastne tá cena bude visieť aj na tabuli. Ona by sa už nemala meniť, pretože keď ju zmeníte po predaji, tak kataster nám to už nezapíše. Cena teraz, ktorú určite bude fixná. No teraz je možnosť ju zmeniť, potom už nie. Účely, ak sme dávali za 17 eur na súkromné účely, tak môj návrh je 20 eur metr štvorcový. No, ako vy poviete, ale... Teraz je tá možnosť. Vy by na začiatku neriešili ako cenu už? To nebolo na cestu. Majetková komisia ako taká je poradný orgán. Ona navrhla túto cenu. Vy momentálne môžete tú cenu zmeniť, zväčšiť, zmenšiť, ako chcete. Návrh je od pána Tomáškoviča 20 eur, áno? Áno. Dobre. Kto je za tento návrh a odpredaj tejto parcely za cenu 20 eur, kto je za? Je niekto proti? Ty si proti? Nie, zdržím. Prosím? Zdržím. Zdržalo sa. Takže aj tento zámer nebol schválený. Rôzne. O informácii transparentného účtu som vás viac menej informoval. Je tam momentálne cez 7 tisíc, vlastne 8 tisíc, nepozeral som dneska, pretože sme hradili nejaké faktúry. Ďakujem všetkým, ktorí prispeli na tento účet a už som vysvetlil, na čo budú tieto financie použité pre odidencov z Ukrajiny, ktorí sa budú zdržiavať na území našej obce. Ďalej, chcel by som vás informovať, že prebehlo jednanie, nakoľko došlo k zápisu mesta Banská Štiavnica na list vlastníctva.
Menovali sme skupinu, ktorá bude vlastne vyjednávať obhospodárenie lesných pozemkov a takisto práva poľovníctva. Do pracovnej skupiny boli menovaní pán Kruml Peter, pán Jan Švába. Vedúcim tejto skupiny mal by byť alebo je riaditeľ obecných lesov pán Edmund Bača a za poľovníka je tam Miloš Zajac a pán Holka Peter. Samozrejme, že táto skupina bude niečo vyjednávať a to, čo vyjednajú, v konečnom dôsledku si s nimi sadneme, alebo sadnete ako poslanci a nás sa to dá dokopy a následne na obecnom zastupiteľstvo a následne aj na mestskom zastupiteľstve v Banskej Štiavnici to bude, musí byť schválené. Oni viac menej spracujú návrh nejakého rozdelenia s tým, že hneď na prvotnom stretnutí sme im povedali, že prebiehajú ďalší súdny spor, alebo spor, ďalší žaloba, ktorá vlastne sú dve žaloby, dovolanie voči rozhodnutiu a ďalšia je napadnutie toho delimitačného protokolu ako takého. Takže my, poviem pravdu, ten les trpí, tak treba s ním niečo robiť. Takže bude rozdelené takisto, ako bolo to predchádzajúce, tie predchádzajúce pozemky o hospodárení, ale všade zatiaľ budem, jednej polovice budeme vlastníci. O tomto a týmto spôsobom sa bude jednať a takýmto istým spôsobom sa bude jednať o práva poľovníctva. Výsledky ja vám neviem povedať, ja nie som členom tej skupiny, ani primátorka nie je členom tej skupiny, ale uvidíme, čo dojednanú a potom budete informovaní presne. Máte nejaké otázky? Tak, skupina bola viac menej menovaná, to nemusí menovať zastupiteľstvo, môže starosta, len som vám chcel informovať, že takému k niečomu bude dochádzať a v konečnom dôsledku buď schválite, alebo neschválite tú ich dohodu. To by bolo asi všetko. Otváram diskusiu. Poprosím poslancov, aby sa... Aké otázky sú, alebo máte nejaké pripomienky, alebo čo by ste chceli robiť. Poprosím vás. Nech sa páči. Nech sa páči. Tak prvom, že by som chcel poďakovať za makadam pre škôlkov, lebo tam bolo to bláto rozjazdené, takže sa to nejako spravilo, dúfam, že to bude padať ešte trošku lepšie skultúrniť, možno nejakým prezingom alebo podobne, ale už teraz je to na oveľa lepšej úrovni. Ďakujeme za toto, že sa spravilo. Ako sme videli aj na majetkovej komisii, bolo toho dosť veľa a ja som dal aj taký návrh v rámci majetkovej komisie a ideme ho ďalej spracovávať. Veľmi veľa pozemkov je u nás v obci buď väčšinou neúmyselne prihradených, tak ako bol prípad Michala alebo u Lubici, ako to je, že tam kadejaké došli nezhody, nevedomosti a tak ďalej. A preto sa budeme snažiť na majetkovej komisii a tam si prizveme aj kolegov poslancov vypracovať taký návrh na VZN-ko, kde by sme spravili niečo ako kvázi komasáciu, ako by som to nazval. Skrátka, že ľudia z obce si budú mať možnosť na nejaké určité obdobie, poviem príklad v rámci jedného roka od vyhlásenia, požiadať, zjednodušenie požiadať o vysporiadanie týchto sporov. Samozrejme, ak patrí pozemok obci, hej, a že si obce odkúpi, bude tam suma za nejakých zvýhodnených finančných podmienok a po uplynutí tejto doby už potom sa bude predávať za komerčné alebo vyššie komerčné účely. Ide o to, aby sme sa dokázali zbaviť takých tých starých problémov, sporov, lebo to u nás obci robí strašnú šarapatu v ľudských vzťahoch a tak ďalej.
a chceli by sme takto prispieť k trošku rozlúskaniu tých problémov. Možná, že budeme jatriť rány, ale niekedy to treba spraviť takýto poriadok. Tomu sa budeme venovať na najbližšej miestnej komisii. Formou VZN-ka to nebude možné, možno, že by bola možná nejaká vnútorná smernica, ktorú by ste si schválili medzi sebou, že dáte nejaký limit, dajme tomu 2 roky, 3 roky alebo koľko, a že tá cena bude fixná toľko a toľko. Tak som to pochopil. Tak, ale formou VZN-ka to nebude. Jasné, že budeme diskutovať o tom. Môžu prispôjdeť aj od občanov, preto som to tu povedal. Že ako si to kto predstaví, samozrejme, že to budeme musieť prejednať aj s právnikom, aby to bolo v poriadku, ale som za to, a čo som sa stretol aj s ohlasom od kolegov, tak sme za to, aby sa vysporiadali tieto. Veď veľakrát je to 5 metrov, 17 metrov štvorcový, ozaj doboza, ľudia žijú potom v takej neistote a vládach susedských a podobne. A môže to byť ako doplnok k zásadám o hospodárení majetku obce, lebo tam sa v jednotlivých článkoch jedná aj o predaj majetku obce, takže by sa to v podstate mohlo takýmto nejakým doplnkom doplniť, lebo je to hospodárenie s majetkom obce. Takže nie ako samostatný interný predpis, lebo my máme zásady hospodárenia, ale v rámci tých zásad hospodárenia by sa doplnili tento doplnok. Lebo sa jedná o predaj nehnuteľností alebo pozemkov obce. Tak skôr by som to tak nejako väzel. Lebo zásady máme, ale doplnili by sa tieto veci. Je to síce pekné, treba si to prediskutovať, ale ja by som potom tam navrhol aj retrospektívne, že tie pozemky, ktoré využíva obec, tie by sme mohli nejakým takýmto spôsobom. Jasne. Ale my môžeme vychádzať ústretí občanom, ale či aj občania budú vychádzať ústretí nám. Viete. Dobre, ďalšie si mal ešte? Už som mal tiež ešte také poďakovanie, že obecný úrad na základe aj podnetov niektorých občanov alebo aj nejakých podnikateľov bolo zvolené pracovné stretnutie, ktoré zvolal pán starosta. A zložila sa tá taká pracovná skupina pri pomoci tým odidencom z Ukrajiny. Je tam skupina asi 5 alebo 6 ľudí, ktorí medzi sebou komunikujú, koordinujú všetko. Keď sem prídu nejakí ľudia, tak ten tok beží asi tak, že najprv prichádzajú tí ľudia do hotelov alebo do týchto penziónov, lebo sú ako keby v takej zaradení v zozname poskytovateľov takéhoto miesta. Hej. Čiže oni najprv prídu do takýchto zariadení a potom táto pracovná skupina má na starosti to pomôcť im jednak s nejakou organizáciou zabezpečiť niečo a tak ďalej. A potom, keď tí ľudia majú záujem tu zostať dačo dlhšie, tak potom by prechádzali na ten športový dom. Tam bola jedna mladá mamina a s dcérou. V podstate tie skončili u nás doma nakoniec. Zatiaľ sú to, musím nahlásiť ešte, som nespravil, ale nahlásim to, lebo to bolo veľmi živé, rýchle. V podstate bála sa sama byť v takom veľkom komplexe s tým, že keď tam príde väčšia skupina jej krajanov, tak sa tam potom ona vráti, alebo teda príde naspäť. Aby si tam mohli trošku spolu nažívať. Netreba sa báť tých ľudí, sú to aspoň, ja mám veľmi dobrú skúsenosť, slušní ľudia, oni majú školu online z Ukrajiny riešenú, má prváčku dcéru a v podstate ona má do obeda, tak ako my, keď sme mali počas covidu deti doma, tak oni to cez online vyriešia. Boli už aj v škole sa akože pozrieť, či by sa prihlásili. V zásade sa im to neoplatí, keďže im beží výužba v ukrajinčine online a majú len už apríl a máj, v podstate sa dá povedať, lebo oni majú júniu, august, majú 3 mesiace letné prázdniny, čiže napríklad z tej mojej skúsenosti sa chcem iba podeliť, že čo vidím, že v podstate sa nemusíme báť, že teraz nám školu zaplavia alebo škôlku, aby sa také tie hoaxie a pámine šírili, že by sme sa báli, že nás tu teraz zaplavia a takí ľudia, sú to slušní ľudia a som rád, že môžeme pomôcť.
Chcem doplniť len niektoré veci v tých pracovných skupinách. V tej pracovnej skupine sú odhodlaní tí, ktorí začali to riešiť. To bol Dominik Bača, pán Tomáš Orsák, Milanova manželka, ja a pomáha nám pani sociálna pracovnička, pani Plešková, ktorá to troška aj dáva dokopy. Ja zabudol by som na pani Považanovú Darinu, ktorá nám v týchto veciach pomáha. Len trochu by som chcel poprosiť, že aby sme boli skoordinovaní a ja viem, že tá pani, čo je u vás doma, sa zlakla alebo niečo robila, len my sme prakticky na druhý deň nevedeli, kde je. My sme sa to, ja som sa dozvedel až, pretože mal som informácie, že tá pani je ubytovaná na športovom dome v tej izbičke, ale že sa jej tam ako tak v tej izbičke nepáčilo, tak sme začali riešiť, že tú pani presťahujeme do toho bytu, kým príde tá aj stelopra, mala prakticky prísť aj tá slovenský hovoriaca pani, že oni sú nejaké dobre známe, že by tam mali spolu bývať, tak sme ju chceli ráno. A ráno prídeme a pani nikde. Takže bol by som rád, keby sme sa hneď, aj keď to o polnoci informovali, lebo my sme nevedeli, že čo sa s pani stalo. Až nakoniec nám Dominik Bača povedal, že čo sa deje. Tak treba takéto veci si a priori hneď povedať, lebo môže nastať problém, lebo kebyže pôjdem ja tam skontrolovať, neviem, kde je, číslo ja na ňu nemám a dajme vládať políciu, že či sa niečo nestalo. Takže poprosím, aby sme si toto operatívne, keď je zriadené ten polský nejaký účet, kde sú, kde majú prístup len týchto zo pár ľudí, kde si predávame informácie, tak aspoň tam to bolo vhodné napísať, lebo vravím, že... Myslím, že tam to písala manželka. Nevidel som tam to pravdepodobne. No, nejde sa, kde by len poprosím pre budúcnosť, aby sa takéto nestávalo. Ja viem, že... Ale niekto prvý musí tam byť. Je jedno, že či je to, ale to. A vravím, že chceme si to nejakým spôsobom utriasť tých ľudí, lebo takisto nevidíte do tých ľudí, kto je kto. Táto to sito prebieha na... niekto je zaregistrovaný, niekto nie je zaregistrovaný. To sito prebiehalo po tých hoteloch, ale treba si uvedomiť, že tie hotely ako také začne im čo chvíľa sezóna a oni nebudú môcť stále držať týchto ľudí tam, tak tým pádom prejdú. Ale zase musím podotknúť, že tí niektorí, ktorí sú tam, už teraz máme informácie, že oni nebudú chcieť tu zostať a chcú pokračovať niekde a tí, čo chcú dlhodobejšie ostať, tak chcú pokračovať za zamestnaním a viem, že Slovenská Banská nejaké dve ženy chce zamestnať, neviem, či vy áno alebo nie, ale napríklad tá pán slovenský hovoriacia pani chce odísť do Banskej Bystrice, pretože ona tam už pracovala u pána Luntera, teraz čo je predseda samosprávneho kraja, a chce tam odísť aj s tou ďalšou, ale zatiaľ nemáme údaje, pretože keď prídu, oni musia mať v prvom rade vybavené všetky tie náležitosti, ktoré potrebujú, to je ten doklad odídenca a to je veľká vďaka aj týmto chlapcom, v prvom rade tomu Dominikovi Bačovi a Tomášovi Osákovi, lebo oni strávili x hodín vybavovaní len týchto papierov, oni boli už v horde zaniesť humanitárnu pomoc. Komunikovali sme, koľkokrát bolo večer pol desiatej, alebo koľko mi to nevedeli, súpisné číslo, Salamandri hotel a takéto veci, takže oni si ukradili zo svojho voľného času a obetovali to pre nich a vlastne aj z toho emocionálneho hľadiska, pretože oni tie prvotné veci videli na tých hraniciach, ako tie nešťastné ženy utekali z toho zahraničia, hlavne tie matky s deťmi a sami tí hotelieri, či to bola Salamander, alebo Daro, alebo oni, s nimi sa takmer 3 dní nedalo hovoriť, oni boli v takom šoku. Takže až potom sa rozhovorili, tak aj teraz sú tí ľudia dosť odmeraní, stále majú nejaký
rešpekt alebo niečo. Samozrejme, snažíme sa to, aby sem prišli hlavne rodiny s deťmi, lebo sme boli upozornení, že na nejaké väčšie alebo práce, čo sa týka hlavne starších ľudí, my nemôžeme, lebo bolo ponúknuté nám sem 72 a 73 ročných manželov, lenže tá pani bola vozičkárka športový a dom nie je uspôsobený na to, aby tam mohla byť vozičkárka alebo niečo také. Takže vždy, aj vy, keď by ste chceli niekoho odporučiť, robte to prostredníctvom nás alebo týchto ľudí, pretože môžu nastať komplikácie s tými ľuďmi také, o ktorých si nevieme ani predstaviť. Dosť je to problém zdravotná starostlivosť. Ľudia z Ukrajiny nemajú všetky tie potrebné očkovania. Treba to všetko zabezpečiť u lekárov, či sú to pediatri alebo všeobecní lekári. Je tam množstvo vecí, ktoré treba zabezpečiť. Neodporúčam sa púšťať do toho na vlastnú pesť, lebo sami na seba upletiete bič a je dobré, keď budeme spolupracovať skôr v takejto úzkej skupine a keď budete niečo takéto vedieť, aby ste odporúčali priamo na obecný úrad a my to už potom zariadíme, pretože prebehlo aj výberové konanie na terénu sociálnu pracovničku, takže od 1.4. by mala nastúpiť terénna sociálna pracovnička na miesto pani Šmondrkovej, ktorá túto robotu odišla pracovať do Žarnovice. Ale všetkým ďakujem, ktorí sa podieľajú na tom a verím, že budeme sa naďalej snažiť im pomôcť, len podotýkam, oni sa veľmi neťahajú do takýchto dení, ako sme my, skôr sa do väčších miest a väčšie mesta. Pre nich niekedy nie je zaujímavá ani Banská Bystrica. Do takýchto miest, ako sa do Žarnovice, čo sú, prišli tí, ktorí vlastne v Žarnovici už pracovalo v tých závodoch okolo 100, pokiaľ mám informácii, takže tí rodiny, príslušníci a známi sa tam ťahajú. To len toľko, aby prehodu nemení. Ďalej, Milan, som mal ešte niečo do diskusie. Ja som ešte pýtato, terénna sociálna pracovnička bude teraz kto teda od 1.4. Pani. Či od neho? Cez výberové konanie pani prešla a neviem si to meno stále zapomínať. Pani pracovala, pochádza od Senca. No, ale býva vlastne. Pochádza od Senca, býva dlhodobo v Lukavici. Pracovala, takéto veci riešila na polícii a posledne pracovala na úrade práce a sociálnych vecí v Žarnovici. Len teraz mi nepríde na to meno, lebo dosť prísne podmienky sú tam a čo sme vyhlásili, to už bolo tretie výberové konanie a nikto sa nám neprihlásil, boli sme zradi, že sa tam niekto prihlásil, pretože tým pádom ten projekt by musel skončiť, keby sme ju nezašli. Neviem, čo tie naše ženy sa boja z materskej zrobiť niečo odpovedné, lebo máme to aj vzdelané, tak ako hovoríte. Pozor, tam sú presne striktne dané, ktoré môže to byť len odbor, sociálna práca, právnik, nič viac, nič menej, ani doprava, ani doľava. A v konečnom dôsledku vo výberovej komisii ani ja som nemohol byť, bol delegovaný prednosta a z úradu práce a sociálnych vecí a garant toho projektu, a to je priamo z úradu vlády, teraz momentálne platia. Takže títo traja boli delegovaní, iný tam ani nebol a tam sú tak striktne dané veci, že bol problém nájsť nejakú pani a zase treba si uvedomiť, že tento projekt, je to projekt. Ten projekt má nejakú životnosť. Predbežne teraz má platiť do novembra a máme informácie, že by sa to malo predĺžiť. Zase si uvedomte, že nikto vám nepríde z nejakej práce a zavie, že do novembra bude robiť. Ale podľa posledných informácií by sa to malo od ďalšieho pol roka až roku predĺžiť. Tak to je na ten informácie. No, tam tie mzdy preplatené štátom vlastne z toho projektu. Plné výšne, akurát, že vôbec prepláca dovolenku a nejaké načasy, ale inšie, všetko 100% hradené z úradu vlády. Z toho národného projektu. A takisto, keď už ten taký istý projekt máme v materskej škôlke, to je PRIM, to sú tie rómske asistentky,
týchto projektov, čo sa týka týchto sociálnych vecí, je dosť rozbehnutých. Ďalej do diskusie si chcel ešte niečo? Môžem sa spýtať tam, čo bola daná žiadosť ohľadom tej krčmy v Hodruši, či sa to bude v Rôznom teraz riešiť, alebo či len vy odpoviete na tú žiadosť, lebo ten pán ma dneska oslovil, že... Táto žiadosť ešte nebola, tak tam prišla pred týždňom. Lebo hovoril, že... Ešte raz, prišla pred týždňom a mala by to predieť najprv majetková komisia. Ako náhle to prejde na majetková komisia, je možné, že častejšie budeme teraz zasadať, pretože potrebujeme ešte aj dohodnúť sa stretnutie s právnikom. Niektoré veci potrebujeme poriešiť a najbližšie to bude prejednané. Pretože viete, ako sme sa bavili, včera sme tam boli pozrieť. V prvom rade chceli sme tam prioritne, aby tam boli nejaké potraviny, len obchodný reťazec, ktorý sme oslovili, a o tom nemáme. Však ste boli včera s nami tam. Ale to bude žiadosť pred týždňom. Že to ešte musí sa ináč prejednávať, ale viete, aby vedel, že... Samozrejme, musí sa to prejednať takisto ako prenájom tohto priestoru, ten systém je ten istý. Ďalej do diskusie. Ďakujem. Pánov poslancov a poslanky. Môžem ja? Nech sa páči. Bol som oslovený obyvateľmi pod Kaliskom, na záhradkách teda, alebo za dvomi, že je tam v podstate problém v jarnom a v letnom období s prívalovou dažďovou vodou. Je tam v podstate v minulosti vybudovaná nejaká taká záchytná časť s nejakým potrubím, či by sa našli prostriedky na to, aby sa v podstate, naozaj sme to preberali a sme sa boli na to pozrieť, jednoduchá záležitosť dala vyriešiť, povedzme zakúpením nejaké prepadové rúry, osadením a vybagrovaním cca 15 kubíkov materiálu. Či by bola obec ochotná v podstate takúto činnosť zafinancovať. Jedná sa o lokalitu, je tam strmý svah z lesa, v prípade prívalovej vody tam natečie dosť veľké množstvo vody s naplaveninami, konármi, listím a tak ďalej. Dochádza k upchávaniu toho v podstate potôčika a vyplavovaniu toho dreva na ich v podstate súkromné pozemky. Pre minulosti tam fungovala taká, kvázi taká zádržná nádrž, nie umelo, ale prírodne vybudovaná, teda z tých dostupných prírodných materiálov, ktoré tam sú, či by sa to dalo obnoviť. Obec to obnovuje každý rok, obec to aj viac menej aj vybudovala, aj tie rúry tam dala. Za spolupráci jediný problém, čo tam je, no nie, že jediný problém, čo tam je, akým spôsobom, ako sa tie mechanizmy dostanú. Je to tzv. Tá zdrž nad, keď to povieme, nad Oliverom Beťkom, ak to dre... Tie tri pozemky. Jedná sa o to, ako sa tam dostanú tie mechanizmy. Predtým tam boli tie malé mechanizmy, ktoré viac menej už nedočiahnu pán Arnčiar, ale treba si uvedomiť, že treba to dosť citlivo robiť, tú nádrž netreba robiť zase veľkú, radšej to budeme čistiť každý rok, ako tam vybudovať nejakú veľkú zdrž, aby sme nedopadli ako na Rudne. Nie je to bežná zádržná jama, alebo je to potrebné riešiť, vravím, radšej príčie alebo menej a radšej každý rok vyčistiť, ako spraviť veľkú, pretože to môže byť nebezpečné pre všetkých, čo pod tým bývajú. Nechať to radšej v takom stave, ako je, to, čo si vravel, tie rúry tam treba osadiť, to je pravda. Možno, že s väčšou trochu prietočnosťou, ako je teraz momentálne, ale to sa môžeme stretnúť na mieste, len treba systém dohodnúť, ako sa to vyčistí a hlavne, ako sa tam tie stroje dostanú. To je najväčší problém, ako sa tam tie stroje dostanú, pretože tie malé stroje sa tam vedeli dostať vždy, dokonca aktivační to čistili aj ručne, ale už to teraz nie je mysliteľné, aby to čistili ručne. Lebo to je veľa. Môžeme sa tam stretnúť, ale je to viac menej naplánované nejakým spôsobom, lebo to je z bežnej údržby, tam netreba nejaké... Lebo tam nie sú nejaké veľké finančné náklady, to nebudú.
Len vravím pozor, aby sme nespravili veľkú zádrž, aby sme nedoplatili na tom. To, čo tam bolo, nemám problém. Ale ide o tú údržbu v podstate, tak, nie je nejaké rozširovanie, zväčšovanie, nie, len tie udržiavacie práce raz ročne. V prípade, lebo môže to byť nebezpečnejšie. Nebezpečnejšie ako nejaký jeden príval. To, čo prvé spôsobí nejaká prehráska, ako je, áno, ale nie budovať nejaké veľké dielo, pretože môže to pre tých ľudí pod tým byť nebezpečnejšie, ako je tu teraz. Dobre? Môžeme sa dohodnúť spoločnými silami a nemám problém, že v spolupráci s obecnými lesmi to budeme riešiť. Dobre? Potom druhá vec, viackrát poznamenaná záležitosť zábradlie na chodníku, hej, od Sandriku po, v podstate po bytovky na Kyslej. Je to ako, že sme sa bavili, že to zásah, ktorý by mal byť rozsiahlejší, ale či by sa aspoň nedali ponavárať na asi štyroch miestach, chýbajú tie horizontálne rúry na tom najhlbšom mieste, kde ten potok je, je to úsek asi 60 metrov. Či by sa toto nedalo zabezpečiť, lebo fakt vzniká tam veľké okno, v rozpočte to je, len či by sa to dalo postúpiť do fázy nejaké realizačné. Realizácie, toto sa môže stále riešiť. A tretia vec, je tam lípa, na ktorej je teda aj posudok, myslím si, že sa bol niekto aj z výškových prác tam už pozerať na to, neviem, či to je v riešení obce, alebo ten jeden strom, ktorý naozaj, už z neho odlamujú sa ďalšie konáre, ale môže dojsť, že ten strom sa vplyvom vetra aj a teraz, keď sa olistí, sa zaťaží ten strom, môže sa naozaj rozpadnúť. No. To je na Sandrikoch. Je to obecný. To je na Sandrikoch. To sme boli aj spolu pozerať. Viem, čo sa jedná v najkračom čase objednáme tých. No, ja mám dosť veľkú obavu. Je to také miesto frekventované, že keď tam niekto príde, či už k pani účtovničke, k zubárke, alebo do predajne príborov, zrovna tam zaparkujú pod ten strom z jednej, z druhej strany. Tam pravidelne stoja auta. Aby sa niečo nestalo, jednoducho, sám som svedkom toho, že padol taký konár, ktorý fakt mal niekoľko 100 kg proste. To je všetko, ďakujem. Aby bol odpílený, pretože keď sa zalistí, bude to ešte horšie. Dobre, ďalej do diskusie. Pani Frajová. Ja by som chcela poďakovať za to, že bola prevedená oprava pamätníka padlých Panského Druši, že sa vysadili stromky do toho parku, osadili lavičky, tak už to tam tak vyzerá trošku na úrovni, takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Môžem vám informovať, pretože tento má na starosti, ten projekt, bolo to z projektu, ale nech vás informuje on, keď to... Budeme sa starať, pretože aspoň my, čo sme tam na okolí, aby to trošku sa udržalo. Tak ako hovorí starosta, bolo to z projektu z ministerstva, robilo sa to cez výberové konanie, ale bolo to tak, že muselo sa opakovať, nezapojili sa nám do verejného obstarávania firmy. Tak sme to až na druhý, neviem, až na tretí krát. No a samotné práce začali už, keď pomaly začínalo mrzlieť, november, december. Takže ešte niečo sa tam bude musieť opravovať, lebo sa ukazujú niektoré dáty, takže tie sa zjari budú opravovať. No a vlastne stromy pán Bača zabezpečil. No, aj upravo toho parku. Takže sa to celkovo tam akože zveladilo. Keď sa bavíme o tých pamätníkov, za svoje si zobrala Slovenská banská SRO, konkrétne pán Richard Kaňa, nepáčilo sa mu tento pamätník, nie že nepáčil sa mu tento pamätník, tá bola na pamätníku pred obecným úradom, lebo tí starší, ktorí si pamätáte, boli na tom, na tej tabule boli všetky mená obyvateľov, tak ako je Banskej jeho Druši, boli mená, ktorí padli v Slovenskom národnom povstaní obyvateľov časti Dolnej Amre. Na nešťastie bola táto tabula odcudzená pred x rokmi, pred 20 rokmi. Našťastie sa tie mená zachovali prostredníctvom toho, že Kronike proti fašistických bojovníkov to ešte zachoval môj otec, takže tie mená sa zachovali a
pokiaľ mám informácie posledné, tak na vlastné náklady Slovenská banka prostredníctvom pána Kaňu dala túto tabuľu tiež vypracovať a bude takisto, ako bola kedysi mramorová, nie mosadzná, ale mramorová a budú tam vytesané tie všetky mená, ktoré boli kedysi na pamätníku. No, ako tu pred úradom. Pred úradom, lebo tam boli takisto tie mená a vlastne na základe nejakých možných finančných prostriedkov sa tam dala len to, čo tam je teraz momentálne, ale Slovenská banka dala vypracovať opäť znovu takú istú pamätnú tabuľu, kde budú tie mená, ktoré sa zachovali, nie že zachovali, oni sú presne spísané, ktoré aj boli opäť na tom pamätníku. Tá pôvodná, možno bola bronzová, zrejme skončila v zberných surovinách. Pred 20 rokmi zhruba. Zhruba 20-25 rokov skončila. To sa nepodarilo bývalému starostovi zachrániť, ale takto isto zmizol zo zvoničky, ktorý teraz musela byť demontovaná, pretože už ohrozovala. Takisto zmizol kedysi aj zvon, ale ten sa podarilo zachrániť a priamo zase znovu odkúpiť z odberných surovín. Dobre, ďalej do diskusie, páni poslanci. Pani Tušová. Ja by som sa chcela ešte verejne poďakovať. Mali sme také menšie brigádky teraz, sme upratovali aj verejné priestranstva v časti Kopanice, aj teda cesty sme pozametali a cintorín sa vyhrábal a tak, takže ja by som všetkým teda zúčastneným chcela takto aj verejne poďakovať, že sa teda nespoliehame len na pracovníkov VPP, ale teda aj si niečo sami urobíme a skrášlime si to okolie. Takže len toľko. No ja ďakujem takisto a takisto ďakujem za rýchle promptné firme, ktorá vypílila tie stromy na cintoríne a na základe toho sú ďalšie požiadavky na Kopaniciach vypílenie ďalších stromov. Dobre, ďalej do diskusie. Poslanci. Poslanci, nemáte nič? Nie. Štefán, ty si prišiel niečo. Ja by som sa chcel spýtať o hľadom tých mojich žiadostí. Vyjadrenie alebo vlastne postup, aký sa vedelo zastupiteľstvo k tomu stanovisko. Zastupiteľstvo ešte musím povedať, majetková komisia sa nedostala k tomu, pretože je to síce dlhá doba, ale sú tam aj dlhšie, ktoré, ale chcem ozrejmiť, o čo sa jedná, alebo chceš to vysvetliť ty? Môžem to aj navrúť. No, nech sa páči, bude to z tých... Jedná sa o to vlastne, že som si podal vlastne žiadosť na to, čo sa deje. Na mojom pozemku hore v časti Vrchy bola umiestnená tá búdka vojskovi, neviem ani ako sa vám píše priziskom vlastne, ale bývajú tam s tou hedvou. Ten pozemok okolo toho domu je vlastne vlastníctvom našej rodiny od neviem koľkého roku. Lenže tým, že ešte za čias starostu Kolovrata boli umiestnení títo Rómovia vlastne hore, tak ten pozemok bol tým pádom nevyužiteľný viac ako 50 rokov, lebo vieme, čo tam je okolo toho domu, či sa jedná exkrementy, odpad, fľaše, konzervy, hrdza, plechy, všetko možné, čo tam oni nazváčovali. To, že znepríjemňovali život môjmu starému otcovi, voľnejšie boli tomu stade preč, postavil sa tam tunel vlastne. Teraz sa dala ešte imunimu bunka tam postaviť, napriek môjmu upozorneniu, že to je náš pozemok, ale bože, som ja vlastník, že si to neželám. Zničil sa orech tam, na tom pozemku, čo bol, teraz je to tam všetko zapratané, vyzerá to strašne, kto tam koľvek ide okolo toho, cigán si leží, alebo Róm teda, aby som sa vyjadroval, adekvátne reží na posteli a každý sa cez dvere ho tam vidí, je to ukážka akože ako divoký od západu. Navrhol som vlastne také riešenie, že buď teda odkúpi ten pozemok, buď nech si ho vôbec odkúpi, keď 50 rokov ho ja neviem využívať, ani môj otec ho nevedie využívať, ani starý otec, alebo teda nejakou zámenou, alebo čo, náhodou som adekvátny pozemok, o ktorý by som ja mal záujem, jedná sa o pozemok oproti Kalčekovcom, je tam, je ten pozemok väčší, oproti tomu teda to je okolo 70 štvorcov, tuto sa mi vidí, že je okolo 500 toho, alebo koľko sme to pozerali. S tým, že buď bola, čo doplatím teda, ale žiadam aj odškodenie od strany obcí za to, že som ten pozemok, aj moja rodina ho nemohli využívať za ten čas, čo tam je, lebo dane platím zaň ja. A už neviem, koľko rokov to tak je. Neviem presne od koľkého roku, ale starosta bol Kolovrat, keď ich tam nasáčkovali. Prvé, čo spravili, vyrúbali dvere oproti starkému v kuchyni, ráno vyššie vonka, samozrejme si spravil malú potrebu tam. Takže tak
sa veci mali, aby ste boli zozrozumení s tým. S tým hovorím, že buď sa nejako dohodneme, alebo keď nie, tak to budem potom riešiť formou trestného oznámenia, že nemôžem využívať ten pozemok, že tam bola umiestnená vlastne táto unimogumka napriek môjmu upozorneniu. Chcem sa dohodnúť. Ak sa nedohodneme, tak to budem potom riešiť najvyššou zákonnou formou, vlastne formou reštrikcie voči obci, alebo už to bude konkrétne zodpovedať za to, že tá unimogumka tam išla. Dobre. Je tam bordel z toho všetko. Nech sa páči, môže ísť pán Bača sa pozrieť ako predseda majetkovej komisie tam. Myslím, že nemusím mu hovoriť, čo ma uvedla za plotom. Tak. Nech sa páči. Je to jeden pozemok menší, ale ja s neho ani moja rodina nemali viac ako 50 rokov nič. Ja mám 50 rokov a oni tam boli dlhšie. A furt bol tam problém. Viete, akí sú neprispôsobiví. S týmto není akože s vojskom a ani so Šaním už nebol problém, ale keď sa to tam nasačkovalo všetko a prišli, tak bol furt problém. To, že zaneriadili mi tam ďalšiu parcelu, že tam spravili latrínu, kde je závlečku, sme už odviezli stade sklených fliaž, konzerv, čo tam ostalo po nich, začali sme to čistiť. Ale chlapec povedal jednoducho, že nevidí v tom zmysel, lebo to proste sa nie, človek to by musel tam vybagrovať asi dve Tatry, aby to vyčistil. Dobre, chcete niečo k tomu, páni poslanci? Majetková návrhujem, ak majetková sa tam išla pozrieť a zhodnotila tú situáciu. Dobre? A tá druhá žiadosť, čo bola s tým Jarkom? Ten Jarok nie je náš. Ja viem, že nie je náš, ale až mňa bude on podmáčať a ten Jarok tam bol x rokov, ten Jarok bol medzi parcelami. Ja som ho ustúpil len kvôli tomu, som ti vysvetlal, že bol spor o chcel starať sused plot. Ja som ho ustúpil, lebo všetky parcely sú posunuté od športového dole. To vieme, to nie je stará vec, alebo neznáma vec, že tie parcely tam proste nesedia za hranicami. Keď si pozrieme starý geometrák, darmo mňa bude presvedčený niekto, že to inžinier Prokaj robí krokovou metódou, keď to krokovou metódou nerobí, keď to sa nadiavali. Počuj, na katastri je dané, či ty máš iné námietky, alebo že je to posunuté. Nemôžeš to obec neporiešiť. To, čo je na katastri, je dané. My môžeme zvolať dejné konanie, požiadať Benčovcov alebo susedovcov, nech obnovia ten Jarok, pokiaľ nebudú súhlasiť, môže sa to konať len občiansko-právnom konaní. Tak poznáme ako čiernu stavbu, lebo on tam vlastne uložil kanalizáciu, do ktorej tečú tam exkrementy od horných susedovcov. Lebo on to tým pádom vlastne zakryl, ale to, čo voda tečie okolo toho, všetko to ide po vrchu a už cez mňa. Ako náhle ohlásiš takéto niečo, alebo ohlásili si to teraz, dostane sa to do zápisu, budeme to riešiť prostredníctvom stavebného úradu, respektívne okresným úradom odbor životného prostredia. Treba to nejako riešiť, pokiaľ je to teraz to berieš ako oficiálnu sťažnosť na zastupiteľstve, my to dáme do zápisnice a nemusíš písať, uľahčíme ti prácu. Treba to proste riešiť, lebo ja teraz sa sused domy na mňa obracia, že ho vytápam ja, ale čím ťa ja vytápam? Keď v nej cez pozemok voda prejde, on je nižšie, tak jednoznačne, že to ide tam. Ešte raz, toto poriešime týmto spôsobom, ktorý som povedal, že dovoláme konanie. Za účasti stavebného úradu a takisto za účasti životného prostredia odbora, odbodára. Dobre? Dobre, lebo hovorím, tam bol x rokov ten Jarok a vlastne bral tú vodu z tých pozemkov. Ale x rokov tam bol, ale nikdy nie na katastri zakreslený. To je ten väčší problém. Ale najlepšie to bude vysvetliť priamo dotyčným, čo sa týka, voláme takéto konanie. Dobre? Veď bola kedy... Ja si súhlasím akože s týmto riešením, ale bola kedy ešte obec poskytla na to tie betónové žľady, vyložilo sa to tým a on to teraz zasypal, akože tak... Už ja neviem, či obec poskytla, či už poskytla, za mňa to nebolo, od nás žiadali... Bolo to za starostu. To je jasné. Od nás žiadali niečo, čo vlastne sme vlastne nezahlasili s tým, že sa spravia tie prepášky a odľahčí sa ten kanál tým. A ešte sme sa potom bavili, ale to už vysvetlím bližšie, keď sa zvolá toto konanie, dobre? Jasné, ešte ak môžem k tomuto, čo sa tohto týka, jedna vec je, tam ten Jarok sa odľahčí, uzhája, to je v poriadku. Lenže už sa stalo, že vytopilo Polóňovcov. Preto sa tam spravila, ak ste si všimli, tá veľká odrážka. To je všetko pekné, ale myslím si, že to nevyrieši ten príval, ako sa stáva. Lebo
jasne som navrhol, že treba spraviť aspoň zo dve, tri imky od Považana po Zubeka. My zachránime občanov, ktorí sú bezprostredne ohrození týmto, čo sme vybudovali. Dôležité nemalé finančné prostriedky. Imky ako také my nemôžeme vybudovať, pretože tie imky môže vybudovať len Lesy Slovenskej republiky, lebo ten jarok ako taký patrí Lesom Slovenskej republike. Pokiaľ ja viem, boli sa tam už pozrieť, zatiaľ návrh ako taký nám nedodali a pokiaľ ja viem, tak tam boli, akým spôsobom by sa to technicky dalo spraviť, aby boli vlastne tieto kaskády spravené, tie vodozádržné nejaké opatrenia, aby boli tie imky. Ale nie je to len vybudovať alebo spraviť len nejaké imky, len tie vlastne tie vodozádržné jamy, alebo ako by som to pomenoval, je treba aj pravidelne čistiť, lebo môžu byť 2-3 prívalové dažde a z tých jam nebude nič. Ale je to v jednaní, však pokiaľ ja viem, sa tam boli, neviem, či si tam nebol. Boli sa tam pozrieť, lebo sme sa stretli, akurát viem, že raz boli a nemohli sa tam dostať kvôli nejakému psovi a potom tam boli pozrieť, tak majú dať návrh nejaký. Ale ja viem, keď po 90. rokoch to pozerať, tak jednom tam z tých odborníkov z lesných sa vyjadril, že voda prší z neba, že čo oni s tým majú. 90. rokov som tu nebol, 90. rokov som... Vtedy to nehali tak vlastne to, takže to ja, sa len vyregulovalo. Čo bolo v 90. rokov, ja neviem povedať. Môžeme riešiť to, čo je teraz, ale nevracajme sa do 90. rokov. Jasne, len je to adekvátne rok čo rok. Dobre, máš niečo? Ešte by som sa chcel spýtať ohľadom týchto vecí, čo sa týka teda tej prírody. My rúbeme stromy, tak aj švácame všetko dole. Ale koľko sa vysadilo miesto takých stromov, ako dajme tomu popri potoku, čo bola tá Topolová alej na Sandríky? Vyrúbali sme smreky v cintoríne, vyrúbali sa všetky tuje. Nevieme niečo riešiť nejakou drevinou takou, čo není extrémne rastúca, alebo čo a troška to tu zelen do tej obci aj po tom sídlisku, to sa všetko kmáše tak. No stromy, keď vidíš, opíli sa to tak aj breza, zmizne celá preč, lebo je alergén, lipa, alergén. Tak ja neviem, akože máme odborníka, tak by mohol navrhnúť voľať, že nejakú adekvátnu drevinu. Ja neviem, či smrekovec dopadavý, od toho sa vetor neoprie, zelený je v lete, zimu môže stať taký, ako je, alebo čo, ja neviem. Žijeme v obci úzkej, dlhej, z ktorej jednej strany je hora, z druhej strany je hora. Môj názor je taký tiež, že je zbytočný. Čo? Netreba vysadiť, lebo teba. Prečo mi vkladáš do niečo, čo som nepovedal? Ty povieš hneď za mňa, odpoviem si sám. Dobre. No, treba vysádať také stromy kvôli estetike, momentálne, čo sa týka sídliska. To je môj názor, nemá zmysel, ale to sú už také zahranické veci. Ja neviem, či má zmysel vysádzať jedle, alebo je takéto niečo, skôr, tak ako si povedal, je tu záhradník, odborník, je má zmysel vysádzať také vysoké stromy, ako kedysi boli po sídlisku, Edo? Nesmol boli na záhradníctvo. A na čo? A za druhé, v rámci krajinotvorby áno, v sídlisku by sa nemali vysádzať a v obytných častiach stromy, ktoré tu vysadené boli, typu ozaj, že breza, smrek, hej, mali by byť nahrádzané stromami určené pre intravilán, hej, a nejaké obytné zóny. Menší vzrast, sú na to kultivári, trh je úplne široký, dneska poskytuje kvantum stromov. Hej, a ďalšia vec je, ja viem, že ľudia sú agilní, že vysadzajú jablone alebo niečo také na tom sídlisku, lenže budú nemilo prekvapení, lebo so žiadnym súhlasom obce alebo nikoho, ani so súhlasom toho majiteľa toho pozemku to nevysadili. A budú veľmi nemilo prekvapení, keď tam prídu vodári alebo správcová sieti, telekomunikácie alebo plynári a tie stromy zlikvidujú. Pretože vždy treba si najprv uvedomiť, kde ten strom ide sadiť, a že či je to tam možné vysadiť, že či tam nie sú nejaké siete od elektriky, vody, plyn, telekomunikácie, kanalizácia. A keď tam nie je, tak sú tam aj nejaké ochranné pásma. A my sme tak prepletení s tými sieťami podzemnými, že niekedy je problém niekde vysadiť ten strom. A aby niekto nebol prekvapený, že dal do toho svoje, myslel si, že spraví dobre, ja som tiež za. Pokážem, bratovi. A no, je to iniciatívne.
Nie, nie, ale ono je to pekné, lebo tie ovocné stromy kedysi boli. Tie stromy boli, ale boli napríklad popri potoku, popri chodníku, boli. Ale ja nemám proti tomu nič, len vravím, že môže byť problém, čo sa týka sietí. Pod zemou sú siete a môže to vzniknúť, že jednoducho sieťari prídu a povedia, že vážení, ste mi posadili strom tam, kde ja mám optický kábel alebo mám tam elektrický kábel, ochranné pásmo je toľko a toľko metrov, ten strom bude musieť ísť preč. Môžem ešte, čo sa týka týchto telekomunikácií, alebo vlastne ťahali ten internet dole po štrechy. Prídu si to ešte upratať, čo tam po nich ostalo, alebo to ostane tak? Máme aj my niekoľko pripomienok, nakoľko to robila firma Subtel, poprosil by som teraz takto verejne všetkých, ktorí to budú vidieť alebo pozerajú, v najbližších dňoch by mal byť konanie, kde to vlastne neviem prečo, ale povolovalo mesto Banská Štiavnica, pretože tento optický kábel bol ťahaný od Žarnovice až po Sitno a tým pádom boli prepojené všetky vykrývače. A máme v niektorých lokalitách aj problém, to čo som vedel, som pofotil, ale by som poprosil nie len vás, čo ste tu poslanci, ale aj všetkých obyvateľov, až majú nejaké pripomienky, najbližších do dvoch týždňov má byť, presný dátum teraz momentálne neviem, má byť konanie voči tejto firme, pretože nie len u nás dorobili niektoré veci, ktoré som už reklamoval, aj komunikoval s nimi, sú zjednodušili si, jednoducho potom vysvetlím, keď všetko tam to dozbierame, ale ešte raz poprosím všetkých, ktorí majú nejaké námietky, nech pofotia, pošlú nám to, aby som to do toho stretnutia, ktoré bude do dvoch týždňov mal a mohol to tam predniesť. Ani mne sa nepáčia niektoré veci, ktoré sú tam, od Jarkov smerom Betleheme, čo spravili, takisto Jarok smerom pod Odkaliskom, čo spravili. Úprava terénu, to, čo ty vravíš, pretože je možné, že za prívalových dažďov sa spraví to, čo sa spraví. To isté je na Kopaniciach, že nie je to dokončené, je to spravené tak, ako je to spravené. Takže viem, že majú námietky Slovenský vodohospodársky podnik, obce a tak medzi nimi aj my. A takisto viem, že aj Slovenská správa ciest tam už dostali niekoľko pokut. Môžem poslednú ešte? Poslednú. Čo sa týka toho skladu, toho materiálu tam pod tými lipami. Ľudia tam začínajú nosiť už aj bežný odpad. Posteľ, madrac. Bolo to také, že len bio, dobre, že občas sa to odpratalo. Je problém to zlikvidovať, aby tam skládka nebola proste odpadu. A všimol som si, že pri tým Torine, ja neviem, akože kameru tam máte, ale aj tam minulé strepané, pol kredenca tam bolo strepané. A bežne si tam ľudia opierajú smeti také, akože ako keby tam mali oni kontajner, ja neviem. Takisto v tejto ulice, ako ste vy, som tam videl, je tam kamera, znovu sa to bude musieť asi pokutovať a na tento bioodpad tam bolo, že sme to potom aby mali bližšie ľudia, ale keď sa takéto niečo v najbližšom čase tam osadíme fotopascu a tabuliek, že zákaz sypať smeti tam bolo x krát, ale zrejme no, bude to... Zaujímavé si aj na peniaze, tak sa poďme naučiť. Takisto budeme musieť dávať pokuty, ako sa dala fotopasca do pivnej. A osvedčilo sa to, už to nie je také, ako to bolo. Do veľkej noci to bude ustránené. Prosím. Ten úvahy tých z Dolný Hamra, čo sa pohybuje bežne po ceste, taký čierny chlpatý. Štefán, ja každý je obsadný. A povie ti pravdu. Nie, vieš, dosť je to drahé, takých 500, 700 eur za nárazník je dosť. Potom ho spoznáš, máš drahší nárazník. Máme podpísanú zmluvu s veterinárom pánom Ulbríkom. Treba na obecný úrad nahlásiť oficiálne, že tento a tento pes sa túla. Za určitú úhradu to pán Ulbrík odchytí a bude postupovať v zmysle zákona. Najprv vlastne, no, bude postupovať v zmysle zákona. Odchytí, pretože nie je to jediný pes, ktorý sa túla. Ale poviem pravdu, že môžeš mi povedať, že ktorý to je, kedy sa nahlásiš? Je to niečo také ako bradáč čierny alebo také plemeno a väčšinou sa pohybuje od kaponky po OPP.
Dobre, nahlásime to, odchytí ho a pokiaľ si ho nevyzdvihne majiteľ, pôjde to na útratu obce, všetky ten chov a tieto veci, ktoré sú v zmysle zákona. Lebo niekto sa zlákne pred hoci kým, šlapne na brzdy a ten druhý je v ňom, to už není čas. Ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám veľmi pekne za plodné rokovanie. Budem sa snažiť čím skôr, aby sme sa ešte stretli, pretože požiadal aj pán doktor Suchý o stretnutie, ale neviem, či to bude porada ako zastupiteľstvo, alebo bude to ako porada bežná. Takže ja vám dám čas vedieť. Dobre? Ďakujem pekne. Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.